Takže dámy a páni, pani poslankyne, páni poslanci, je 14.01. Dovolte, aby som otvoril mimoriadne zastupiteľstvo mestského zastupiteľstva v Žiline, ktoré som zvolal v súlade s paragrafom 12 odsek 1 zákona o obecnom zriadení v znení skorších predpisov v nadväznosti na článok 3 odsek 2 písmeno C rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva v Žiline na dnešný deň. Toto mimoriadne zastupiteľstvo sa uskutoční formou videokonferencie v nadväznosti na paragraf 30F odsek 2 zákona o obecnom zriadení, bude z neho vyhotovený aj obrazovo-zvukový záznam, ako vždy, ktorý bude do 48 hodín zverejnený na webovom sídle mesta po ukončení rokovania. Zasadnutie je možné sledovať teda aj prostredníctvom živého prenosu na YouTube kanály mesta. Diskusia bude počas zasadnutia prebiehať prostredníctvom aplikácie Zoom a hlasovať budete cez hlasovací systém on vote, takže vás chcem poprosiť, aby ste si to ešte dali prípadne do poriadku. Pôvodnú prezenčnú formu zasadnutia som rozhodol sa zmeniť na videokonferenciu na základe aktuálnej epidemiologickej situácie z dôvodu šírenia sa omikronu, ak to môžem tak ľudovo povedať. A samozrejme som aj prihliadal na požiadavky niektorých poslancov, ich zdravotný stav a tak ďalej, ktorí o túto zmenu požiadali. Na zasadnutie boli pozvaní okrem poslancov mestského zastupiteľstva aj pani hlavná kontrolórka mesta, pán prednosta mestského úradu, pán riaditeľ útvaru hlavného architekta a zamestnanci mestského úradu v Žiline, pokiaľ sú vecne príslušní predkladaným materiálom. Chcem vás teda ešte raz všetkých privítať. Robím si kontrolu, koľko mám prítomných poslancov v súčasnosti. 20. Takže 20 je, prítomných je 20 poslancov. Tým konštatujem, že mestské zastupiteľstvo spôsobilo rokovať a uznášať sa. Takže už 25 podľa nového. Poprosím vás, aby ste všetci boli naozaj na onvote a zoome. Neúčasť ospravedlňujú nakoniec len ospravedlňujú traja poslanci. Pán Deličák, Durimi za Kapitulík, ale pána Deličáka vidím pripojeného. Takže ospravedlnení zatiaľ boli nám len pán Durmiza, pán Kapituli. Písaním zapisnice poverujem pani Tereziu Cibulkovú, zamestnankyňu Mestského úradu v Žiline, a za overovateľov zápisnice z dnešného rokovania určujem poslancov Balogovu a pána Trnovca. Za skrutátorov určujem v súlade s rokovacím poriadkom Mestského zastupiteľstva z radu zamestnancov mesta, ako vždy pána inžiniera Machana a pani Ochodničanov, vedúcov odboru právneho. Za členov návrhovej komisie navrhujem poslancov pán Randa, pani Šuteková, pani Chodelková. Pán poslanec Milan je prítomný už? Poprosím. Pán poslanec Milan je prítomný, takže pán poslanec Milan, lebo ešte predtým nebol, a pán poslanec Cibulka. Takže dámy a páni, chcem sa vás pýtať, či má niekto iný návrh k takto navrhnutej návrhovej komisii. Nech sa páči, prezentujte sa a hlasujte. Predpokladám, že tí, ktorí majú zdvihnutú ruku, tak chcú reagovať potom na program, lebo neviem, prihlásený rukou je pán Trnovec, pán Maňák a pani Šoteková. Poprosím, keby ste sa teraz odhlásili tou rukou, lebo neviem, čo to má znamenať. Samozrejme, v prípade ďalších rokovaní programa tak ďalej vám ten priestor dám, sa prihlásite, len teraz, aby nás to nemýlilo. Ďakujem pekne. Už je to v poriadku. Takže hlasujeme o návrhovej komisii, nech sa páči. Najprv sa prezentujte. Môžeme hlasovať. Čiže prezentovalo sa 27 poslancov. Ukončíme hlasovanie. Hlasovalo 26 poslancov. A 25 bolo za, jeden poslanec nesúhlasil, jeden poslanec nehlasoval. Konštatujem, že
Návrh komisia bola schválená v tom zložení, ako som ju predniesol. S pozvánkou ste, dámy a páni, na toto zasadnutie dostali aj program dnešného rokovania. Chcem sa vás pýtať, pani poslanky, pani poslanci, či máte takto predloženú návrhu pripomienky, pozmeňujúce alebo doplňujúce návrhy. Nech sa páči, otváram diskusiu k tomuto bodu. Prihlásený je pán poslanec Trnovec, pani poslankyňa Šuteková a pán poslanec Maňák. Ukončujem možnosť sa prihlásiť do diskusie a dávam slovo prvému prihlásenému, pán Trnovec, nech sa páči. Pán primátor, ale na úvod, pán Groma mi telefonoval, nedá sa mu pripojiť, neviem, či už je prihlásený, aby som ospravedlnil, že sa pokúša, ale vidím, že je pripojený. Takže a pán Groma takisto predložil doplňujúci, pozmeňujúci návrh materiálu partner, Pošta Partner Plus. Poslanci ho dostali v prílohe, ďakujem. Len teraz upozorňujem, že riešime program, neriešime úpravu vašich materiálov, takže teraz sa vyjadrujem. Dobre, pán primátor, v poriadku, ospravedlňujem Patrika Gromu, on sa pripojí. Ďakujem. Poriadku. Priestor na tieto zmeny tu bude, teraz riešime program. Dobre, ďakujem pekne, pán poslanec. Pani poslankyňa Šuteková bola ďalšia, k tomuto bodu nech sa páči. Ja nemám návrh na zmenu programu, len už nie je priestor to využiť, takže chcela som poďakovať aj pán primátor, že ste dali túto online formu naozaj hlavne kvôli poslancom, ktorí zdravotne na tom nie sú dobré a že ste takto vyšli v ústrety. Ďakujem kolegom poslancom, že prišli, lebo je to v neštandardnom čase, piatok po obede, takže že to môžeme byť na tom mimoriadnom zastupiteľstve. A zároveň chcem upozorniť na jednu časť v rokovacom poriadku, ktorú ja si vykladám nejakým spôsobom a myslím si, že by sme mali dodržiavať, kde sa píše, že predsedajúci predkladateľ, respektíve spracovateľ materiálu, môžu reagovať v rámci diskusie na vyjadrenia poslancov, na ktoré poslanci môžu reagovať faktickou poznámkou. A vyplýva z toho, že ak vstúpi predsedajúci alebo predkladateľ v nejakom čase do diskusie poslancov, tak je, mala by byť daná poslancom možnosť na ňoho reagovať faktickou poznámkou. Čiže ja by som bola rada, ak by sa toto mohlo dodržiavať, a len toľko na úvod. Ďakujem. Ďakujem pekne. Myslím, že aj túto možnosť vy máte a ju využívate. Berem to. Ja nejakú svoju predstavu, čo sa týka dnešného a ďalších zastupiteľstiev má, záleží ale aj od vás. Musíte ma aj vychápať. Ale takisto vás potom chcem požiadať, aby ste vy dodržiavali rokovací poriadok. A potom bude všetko v poriadku. To je jedna vec, čo sa týka toho termínu, len vám chcem vysvetliť, keď prišla požiadavka na zvolanie mimoriadneho, ja mám zhruba 2 týždne dopredu úplne vybukovaný program. A veľmi ťažko sa mi v ňom hýbe, bo je samozrejme stanovený termín, do ktorého musím zvolať mimoriadne zastupiteľstvo. Návrh bol na pondelok, ale keďže som bol požiadaný z eurofondov, keďže 31. sa odovzdávajú výzvy na Fond pre rozvoj športu, tak som hľadal vo svojom kalendári iný možný termín a iný ako piatok som nenašiel. Ďakujem za pochopenie. Teraz idú faktické. Faktické na pani poslankyňu Šutekovú, pán poslanec Juriš, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja sa ospravedlňujem, nebude to tam pani Šutekovú, len som kvôli zlému signálu sa nestihol k pánovi Trnovcovi prihlásiť. Ja si osobne myslím, že on chcel povedať, lebo pán Groma, pokiaľ mám informácie, chcel dať návrh, aby sa stiahol dneska z rokovania Pošta Partner, tak ako bola predložená, pretože nebola predložená tak, aby sme mohli o nej rokovať a schváliť, pretože nebola predložená v platnom uznesení a chcel doplniť bod programu nový, ktorý by sa rokovalo teda o uznesení ako takom, ktoré bolo schválené. Tak preto len hovorím, že bolo by dobre, keby sa pán Groma teda prihlásil, alebo pán Trnovec, ktorý mal diskusný príspevok, nech sa k tomu vyjadri, ale myslím, že takýmto spôsobom to mali dohodnúť. Ďakujem. Dobre, nemám s tým problém, len teraz. Pán poslanec nebol prihlásil, pán poslanec Groma sa neprihlásil do diskusie, takže to je prvá vec. Pán Trnovec už mal diskusný príspevok, takže nemôže už predložiť.
Zostáva nám priestor do diskusie, prihlásený ešte pán poslanec Maňák, môže to urobiť on. Hej. Ale stále opakujem, že hovoríme o zmene, o doplnkoch programu. To znamená, ak chcete zmeniť a doplniť program, tak momentálne už, ak správne hovorím, ale nech ma kolegovia tu na opravia, ešte to môže urobiť pán poslanec Maňák, ktorý má diskusný príspevok. Ale chcem povedať aj to, že rozumiem, v čom je problém. Je to problém v uznesení pri prelomení veta primátora, čo sa týka pošty, Partner Plus, kde je nesprávne uznesenie. To uznesenie je tam uvedené, o ktorom ste nehlasovali na mestskom zastupiteľstve. A toto môžete urobiť aj v rámci, ak to chcete zmeniť, tak to môžete urobiť v rámci toho bodu. Čiže netreba stiahnuť ten bod a nanovo dávať iný bod, ale vy to naozaj môžete urobiť zmenou v diskusnom príspevku v rámci toho bodu. Tak len, aby ste sa prípadne upokojili, že tam tomu nebudem žiadnym spôsobom nejako brániť, hej? Aj keď to nemôžu, neprebehne tak, ako teraz ste mali predstavu. Čiže buď pán poslanec Maňák, alebo v rámci bodu, samotného bodu, ktorý budeme prerokovávať. Dobre, s faktickými pán poslanec Maňák ešte. Ja nemám faktické, aby som chcel do programu. Pán poslanec Lenca, neprihlasuj sa potom s diskusným, lebo si bol s faktickou. Dobre, ja ešte priestor ti dám, samozrejme, ty si tretí diskutujúci. Pani poslankyňa Šoteková s faktickou. Ja chcem potvrdiť slova pána primátora, kde z rokovacieho poriadku, že predkladateľ, respektíve spracovateľ materiálu, môže v rámci svojho úvodného vystúpenia, keď ho predkladá, navrhnúť zmenu materiálu. Čiže ak to uznesenie teraz nemáme v poriadku, tak predkladateľ, neviem, kto bude s predkladateľom predkladať tú poštu, tak to môže vlastne v tej úvodnej reči zmeniť. A myslím, že to máme už poslané na mailu, lebo mne to prišlo. Ďakujem. Dobre, ešte prosím vás, nemusíme diskutovať. Je piatok po obede, naozaj, ja len mám obavu, nediskutujeme zbytočne. Všetko je jasné, poďme ďalej ešte k programu. Pán poslanec Maňák, nech sa páči, ešte diskusný príspevok. Ďakujem. Ja som chcel požiadať, keďže všetci sme dostali mail od pána Horváta z Brodna, aby mohol vystúpiť na dnešnom zastupiteľstve v tomto bode. Nenevajte sa, tento mail ja ním nedisponujem. Vôbec nedisponujeme tým, že pán Horvát požiadal o vystúpenie k bodu Pošta Partner Plus. Ja som ho dostal. A chcem vás upozorniť, teda ja to možno, že som nezachytil, priznám sa, mal som svoj program, nie som stále na mailoch, nezachytil som túto žiadosť, ale nemám ju ani od kolegov, ktorí pripravovali zastupiteľstvo, pán Horvát, že požiadal o vystúpenie. Občan. Ale len chcem upozorniť, že za tejto situácie u vystúpenia občanom neumožňujeme, len aby ste o tom vedeli, ale opakujem, ja neviem hľadať žiaden konflikt pri tomto bode, komunikáciu pána Horváta poznám, za seba naozaj nejde vytvárať žiadny konflikt, normálne to prebehne, ako si to odhlasujete a pán Horvát nemôže to robiť na poslednú chvíľu, hovorím, nedisponujeme touto žiadosťou vôbec. A momentálne tieto situácie to ani, to som vám vysvetloval na predchádzajúcom zastupiteľstve, keď ste žiadali viacerí, aj kvôli hazardu, tak tedy som obidvom stranám, aj predstaviteľom hazardu, aj vám, myslím, že pani poslankyňa Štekovi vysvetlil terajší postup, lebo není rovnaká príležitosť pre všetkých obhajovať alebo vystupovať v danej veci a obhajovať. Takže bol by som rád, keby sme to nejakým spôsobom rešpektovali, ale ja za tým nevidím naozaj problém. Za seba môžem povedať, čo sa týka dnešného rokovania. Dobre. Ďakujem pekne. To znamená, v rámci zmeny programu neevidujem žiaden doplňujúci, pozmeňujúci návrh. Takže, dámy a páni, budete hlasovať o športové hale nebudú. O programe tak, ako bol predložený v pozvánke. Nech sa páči, hlasujte.
26 prezentovaných hlasovali. Hlasovalo 26, výsledky hlasovania 25 za. Pán poslanec, jeden, nechcem ho menovať, je furt proti, no dobre. A zdržali sa, len či vie, ale asi vie. A jeden sa zdržal, hej, takže 25 za, jeden proti, jeden sa zdržal. OK, alebo to je v poriadku. Dobre, dámy a páni, pokračujeme v programe ďalej. Ďalším bodom rokovania je návrh na schválenie predloženej žiadosti o finančný prostriedky z fondu na podporu športu v rámci výzvy výstavba, rekonštrukcia a modernizácia športovej infraštruktúry za účelom realizácie projektu multifunkčné ihrisko pri základnej škole v Brodne. Materiál vám predkladá primátor a uvedie ho pani vedúca oddelenia projektov Európskej únie, pani Stillerová. Pani vedúca, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. My sme vlastne zasielali tento materiál, ale ešte aj v aktualizovanej podobe a preto by sme chceli hneď na začiatku povedať, že materiál sme pozmenili, a to z toho dôvodu, že sme konzultovali túto žiadosť a bolo nám vlastne povedané, že kedy máme možnosť vlastne byť úspešní. Preto v bode 3 vlastne sme zmenili zabezpečenie finančných prostriedkov na strane mesta až do výšky 60%, pretože keď sme si konzultovali tie možnosti a chceme byť úspešní, tak sme túto výšku zabezpečenia zo strany mesta zvýšili. Len z tohto dôvodu, pretože vlastne tých financií je tam menej a vlastne zisťovali sme si, že ako budú postupovať pri hodnotení. Z tohto dôvodu vlastne sme zvýšili toto zabezpečenie na našej strane. Neviem, či ešte treba niečo vlastne k tomuto projektu. V podstate je to druhý projekt, ktorý podávame do fondu na podporu športu. Prvý projekt bol schválený, bolo to športovisko Gaštanova, ktorý je už aj zrealizovaný. Čiže vlastne toto by bol druhý projekt podaný do fondu na podporu športu. Ďakujem pekne za uvedenie materiálu. Pani vedúca, a to aj ostatní platí, ktorí sú na kamere. Natočte si kamery tak, aby za vami nebolo okno, lebo potom vám nevidno do tváre. A potom to nevyzerá dobre, ale to hovorím tak naozaj priateľsky, že, lebo keďže je to verejné vystúpenie, takže si dajte na to pozor, lebo keď sú za vami okná, tak vlastne tvár je tmavá a nevidno vás. Je to len chcem tak všeobecne vám povedať. Ďakujem pekne za uvedenie materiálu. Prepáčte, len jedno doplne, naozaj tá zmena nebola nič iné, len my sme konzultovali, pretože v rámci, možno informácia pre vás, v rámci tejto výzvy idú zo Žiliny 3 projekty na fond. Je to dofinancovanie atletického areálu univerzity, na ktorom sa finančne spolupodielame, potom táto škola v Brodne a potom ešte súkromný žiadateľ dáva žiadosť na financovanie športového areálu v Brodne, futbalové ihrisko. Je to v zmysle, že za mesto môže jeden žiadateľ dať jeden projekt, či je to v poriadku. A my sme konzultovali, čo treba urobiť preto, aby sme boli úspešní. A jedno z dôležitých kritérií, ktoré budú posúvať projekty smerom hore, je, ak ten projekt má zo strany žiadateľa deklarovanú vyššiu finančnú spoluúčasť, ako hovorí výzva. Výzva hovorí, že 60 štát alebo fond, 40 žiadateľ. A my sme sa snažili všetkých žiadateľov zo Žiliny na to upozorniť, aby to upravili a dali za seba viac, ak môžu v tom percentuálnom vyjadrení. A preto sme sa rozhodli aj toto upraviť tak, aby ten projekt nám prešiel. Poďme na vysvetlenie. Pán poslanec, dobre, otváram diskusiu. Prihlásenie pán poslanec Stažický. Ukončujem možnosť prihlásiť sa do diskusie. Pán poslanec, nech sa páči, máš slovo. Ďakujem za slovo, vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia. Ja vás len v krátkosti poprosím o podporu tohoto materiálu. Na tomto projekte mesto a spolupráci aj so mnou robilo možno skoro 4 roky, tak dúfam, že sa to podarí dotiahnuť do zdarného konca, ale samozrejme potrebujem vašu podporu, aby sme to schválili. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Konštatujem, že už do diskusie ani s faktickou sa nikto neprihlásil, takže dámy a páni, ukončujem celkovú možnosť s faktickými sa venovať tomuto materiálu. Budete hlasovať o materiáli tak, ako bol predložený. Nech sa páči, prezentujte sa a hlasujte.
Ukončíme hlasovanie. Prezentovalo sa 25 poslancov a poslankyň. Za 24 nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Jeden pán poslanec nehlasoval. Ďakujem pekne. Konštatujem, že toto uznesenie bolo schválené, takže len držím palce, aby tie projekty prešli na fonde. Ďalším bodom rokovania je potvrdenie uznesenia mestského zastupiteľstva číslo 248/21, ktorého výkon primátor pozastavil tým, že ho nepodpísal, a to je ochrana a prinavrátenie pozemkov do majetku mesta Žilina. Materiál vám bol doručený s pozvánkou, predkladajú 7 poslanci mestského zastupiteľstva a uvidí ho pani poslankyňa Šuteková, ktorá ho vypracovala. Pani poslankyňa, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Skôr než ako keby uvediem celý materiál, chcem tiež na základe toho rokovacieho poriadku ako predkladateľ opraviť len malú chybičku, na ktorú nás upozornila pani hlavná kontrolorka. Je to len preklep čísla, ktorý máme potom všade, a to je, že prvá veta materiálu má znieť, že mestské zastupiteľstvo Žiliny podľa paragrafu 13 odstavca nie 6, ale 8, budeme meniť zákona 369-1990 zbierky a tak ďalej, ostatné všetko v poriadku. Čiže nie je tam žiadny problém, len na mesto 6 čísla malo byť 8 odstavec. Vážený pán primátor, vážení kolegovia a kolegyne, materiál na ochranu pozemkov, ktorý sme ako poslanci schválili na poslednom zastupiteľstve, sme schválili 23 hlasmi, 27, pričom nikto nebol proti. A tento náš materiál mal tri základné ciele. Získať majetok mesta vlastný, ktorý patril mestu späť do svojej správy, zabrániť morálnemu precedensu, ktorý mesto môže v podstate založiť tým, že dovolí, aby nám takéto pozemky, ktoré by mali byť mestské, aby jednoducho regulérne boli ako keby z mesta ťahané von a bez toho, aby sme ich nejakým spôsobom ochraňovali. A čo je pre mňa najpodstatnejšie a prečo sme ten materiál robili, bolo, že my potrebujeme predísť tomu, čo sa stane v budúcnosti, a to sú problémy samospráv, pretože toto zakladá problém regulárnej obrany pozemkov a zároveň nám v budúcnosti hrozia finančné ataky zo strany súčasných neoprávnených majiteľov. Jednoducho povedané, ak nezačneme tento problém riešiť radikálne hneď, tak v budúcnosti nás budú čakať finančné nároky tých majiteľov týchto pozemkov, ktorí budú prichádzať za nami a budú pýtať peniaze za pozemky, kde im stojí verejná infraštruktúra. A tieto samozrejme finančné prostriedky pôjdu z rozpočtu mesta a tým pádom budeme mať menej peniazy v rozpočte mesta na investície. Ja chcem naozaj upriamiť vašu pozornosť na to, že to je dosť dôležité a že do budúcnosti môže byť veľký problém. A je už aj teraz, môžete potvrdiť aj niektorí poslanci z mestských častí, že sa nám zatarasujú cesty, že tam vznikajú rôzne prekážky a že jednoducho prichádzajú tí ľudia za nami a pýtajú si bezdôvodné obohatenie, pýtajú si nájom za tie svoje pozemky a tak ďalej. Dovolím si pripomenúť, že tento materiál prešiel riadnym prípravným procesom. Schválili ho bez pripomienok všetky dotknuté komisie, jeho textáciu. Keďže komisie prebiehajú takmer mesiac pred zastupiteľstvom, aj mesto malo dlhý čas na to, minimálne ten mesiac, mať ho k dispozícii, a tie pripomienky mali zaznievať už počas toho prípravného procesu. To znamená na komisiách, na grémiu a kdekoľvek inde. My sme otvorili túto tému preto, lebo sme boli presvedčení, že na meste sú informácie, ktorými mesto disponuje o tom, že s týmito pozemkami nie je všetko v poriadku, hlavne v prípade územia za Uralom a ihriska v Bánovej, a nezaregistrovali sme, že by sa vo veci nejako veľmi radikálne konalo. Ja som presvedčená, že tým decembrovým schválením materiálu sme aj my ako poslanci silnou väčšinou hlasov vyjadrili a zhodli sa na tom, že téma je pre mesto podstatná a že chceme, aby došlo k ochrane nášho majetku, ak je to možné aj k spätnému nadobudnutiu ďalších území. Napriek tomu, že ako poslanci a mestského zastupiteľstva sme tú vôľu vyjadrili naozaj väčšinou hlasov, tak došlo k nepodpísaniu tohto uznesenia, ktorému ja priznám sa, som dosť dobre neporozumela. Dnes sa pokúšame o zvrátenie tohto rozhodnutia, lebo ho považujeme za nesprávne, ak to poviem slušne, a nezákonné a nespravodlivé. A škodíme sami sebe. Pán primátor, dôvody, ktoré ste uviedli na nepodpísanie tohto uznesenia, vtedy, keď ste nám poslali to odôvodnenie, boli dva. A jedným dôvodom bolo, že vlastne v treťom bode nie je možné, aby mestské zastupiteľstvo aktívne
sa účastnilo na tom výbere právnickej kancelárie, pretože sa musí obstarávať. Nemôžeme potvrdzovať verejné obstarávanie. Čo nie je pravda, poslal som na to aj právnu analýzu, pretože to tretie uznesenie znie, že ak je tam napísané, že v prípade potreby zabezpečil právnu kanceláriu na riešenie vlastníckych sporov k pozemkom. Vlastnícky spor k pozemku sa dá riešiť jedine sporom. Určenie vlastníctva sa dá robiť jedine cez súd. Čiže jednoznačne ide o sporovú agendu. V tom prípade nie je potrebné robiť verejné obstarávanie, ale to viete, tento inštitút ste využili aj pri inej zmluve. Takže si stojím za tým, že to odôvodnenie nebolo správne. Navyše je tam podmieňovací spôsob, ktorý hovorí, že ak treba. To znamená, že možno aj netreba, že to viete urobiť v rámci kompetencií úradu a právnikov, ktorých máte aj sami. A to sme nechali čisto na vás. Druhý dôvod bol ten, ktorý ste tam napísali, že ide o politické nejaké veci. Pani poslankyňa, ja vás upozorním, 30 sekúnd máte ešte. 30 sekúnd. Mm-hmm. Ja by som chcela poprosiť kvôli uvedeniu uznesenia, aby mi bol potom predložený, schválený, predložený čas. Iba to dokončím v krátkosti, keď náhodou, hej. Takže to druhé tiež nie je pravda, lebo vy ste tvrdili, že neboli tie pozemky nikdy v majetku mesta. Preto to pokladáte za politické. Ale tie pozemky v majetku mesta boli. Máme na to dokument, dôkazy, podľa mňa aj vy o nich viete, kde sa hovorí o tom, že aj pozemky na Bánovej boli v katastri na liste vlastníctva, respektíve v evidenčnom liste mesta a takisto delimitačný protokol na pozemky za Uralom, kde sme ako mesto dostávali tieto pozemky od štátu. A tieto dokumenty skutočne existujú, čiže vieme, že tie pozemky boli mestské. Včera večer ste svoju argumentáciu rozšírili na absolútnu nevykonateľnosť všetkých častí uznesenia, čo mi prišlo naozaj veľmi ľúto. A svedčí to len o jedinom a o tom, že nechcete proste konať v tejto veci a hľadáte argumentáciu, ako to nerobiť. A v histórii tohto zastupiteľstva bolo už toľko uznesení, o ktorých sme tvrdili na zastupiteľstvách, že sú nevykonateľné a potom sa aj podpísali a potom sa aj vykonali nakoniec. Priznám sa, že nerozumiem, pán primátor, vášmu jednaniu a snahe o vytvorenie dojmu, že naše uznesenie sa nedá realizovať. Teraz, lebo prepáčte, lebo je 5.53, hej, čiže o jednu minútu sme presiahli, ja som vás počúval, nevšimal som si stopky, čiže zastali na 5.53. Poslanci budú hlasovať, 53 sekúnd vám z toho ďalšieho príspevku samozrejme zoberiem. Samozrejme, že máte priestor všetko zopakovať a tak ďalej. Čo chcete povedať? Takže nech sa páči, dámy a páni, hlasujete o predĺžení času diskusného príspevku pani poslanky. Musíme to najprv pripraviť, takže to... To je tretí. Okay. Sekundičku, na to pripravíme, lebo to je nové hlasovanie, ktoré nebolo pripravené v programe. Takže môžete sa prezentovať. Takže 22 poslancov za, niektorí bol proti, niekto sa nezdržal, dva nehlasovali. Pani poslankyňa, čiže 4 minúty, 3 sekundy. Nech sa páči. Pán primátor, ja som hlasoval. Pán poslanec, nebudem toho komentovať vôbec. Pani poslankyňa, nech sa páči. Miriam si vedel, ja som hlasoval. Mikrofón Mirka. Priznávam sa, pán primátor, že nerozumiem vášmu jednaniu a snahe o vytvorenie dojmu, že naše uznesenie sa nedá realizovať. A preto mi dovolte ho veľmi jednoducho vysvetliť, lebo ja som presvedčená o tom, že sú to vlastne absolútne jednoduché veci, ktoré chceme. A my tu píšeme, že v rámci ochrany majetku mesto bezodkladne zabezpečiť právnu ochranu v území zaburalo, nie pod. Nie tam to, aj to máte v tých odôvodneniach za napísané. Myslí sa tým územie so švédskymi domčekami. A predovšetkým to, ktoré nepatrí nám. Len chceme, nič viac, aby ste začali robiť kroky a spoločne možno s nami, aby sme toto územie
dali do poriadku, aby sme urobili kroky, aby sme ochránili tie švédske domčeky. A o tom hovoria v podstate aj tie, tie ďalšie uznesenia, kde hovoríme, že zabezpečí zákon, zapis zákonných vecných bremien. Vy to argumentujete tým, že nemôže byť okamžitý, ja neviem, čo to je, hranie sa na slovíčka. Podstata toho uznesenia, všetci jej veľmi dobre rozumieme. Dá sa to urobiť jednoducho. My sme vychádzali z toho, že vecné bremená ste dali zapísať, potom ten zápis zmizol z katastra, nedodali sa nejaké dokumenty. Možno v tom konáte už teraz za ten čas znovu, lebo však sa o tom zle hovorí. Nič iné nechceme. Nič iné nechceme, pán primátor, len aby sa podarilo zapísať vecné bremená na tie domčeky, ktoré nám vytvoria lepšiu pozíciu na to, aby sme potom mohli brániť to územie. Len toto chceme. To je duch toho uznesenia. V trojke, to som už vysvetľovala, tam hovoríme o tom, že vyberme právnickú kanceláriu, ak ju treba, ak to nezvládneme sami napísať tú určovaciu žalobu na tie územia, o ktorých vieme, máte analýzu v Bánovej, to územie, na to už máte všetky dôkazy, dokumenty, ktoré potrebujete, tak poďme do toho a napíšme tú určovaciu žalobu a podajme tú určovaciu žalobu. Ak potrebujeme na tú kanceláriu, tak vyberme kanceláriu. Ak nie, ak si to urobíme to samo, tak to urobí samo. Štvorke. My sme naozaj chceli, aby taká istá analýza, pretože máme tú právnu analýzu, tak tam píšeme, že urobíme v tej Bánovej už prvé kroky. To je tá určovacia žaloba. A peťku, áno, chceli sme aj vytvorenie istej analytickej skupiny, ktorá nemusí byť ničím zložitým. To môžu byť dva ľudia, ktorí chytia a začnú ísť po tých územiach, ktoré sme identifikovali ako sporné. A budú hovoriť, áno, toto je ono, toto je ono, toto je ono. Pokúsia sa nájsť dokumenty v archívoch na to, pôjdu to vybrať a budeme sa správať obdobne, ako v týchto príružnom z dokumentov. A šestka, sme chceli, aby podobná právna analýza, ako vznikla na Bánovu, aby takisto vznikla na park v Trnovom, lebo tam máme proste nejaké podozrenia. Tak, ako si ju mohli dať vypracovať v prípade Bánovej, tak aj tu. Ako, ja som presvedčená, pán primátor, že ak pochopíme ducha toho uznesenia, nebudeme sa tu doťahovať na tým, kto má pravdu, na slovíčkach, tak je jednoznačné, že to uznesenie je vykonateľné a je veľmi jednoducho vykonateľné. Ja to som chcela akoby na predstavenie toho aj kolegom poslancov povedať aj uistiť, ja som poslala aj právnu analýzu toho všetkého, že skutočne to tak je a že nemusíme mať obavy o to, aby sme potvrdili toto uznesenie a ak potrebujete, pán primátor, tak ho môžeme spoločne potom naplňať. Toľko k predstaveniu. Ďakujem pekne, pani poslankyňa, otváram diskusiu k tomuto bodu. Do diskusie prihlásený pán poslanec Cibulka, pán poslanec Sáder, pán poslanec Juríš. Ukončujem možnosť sa prihlásiť do diskusie. Pán poslanec Cibulka, nech sa páči. Ja by som chcel ešte zdôrazniť, že keď išlo práve o zmluvu s advokátskou spoločnosťou Karko, kde ste, pán Fiabane, je plánovali zaplatiť 600 000 eur a potom 360 000 eur čistom, za absolútne maximálne nevýhodnú dohodu s pánom Trabelsim, čo ani nebola sporová agenda, ako potvrdil aj UVO a poslal vám list, kde dôrazne odporúčalo túto zmluvu nenaplniť, tak vtedy nebol problém bez poslancov podpísať takúto zvláštnu zmluvu, kde by sme predali peniaze úplne zvláštnym spôsobom na súkromné účty. A vlastne tu, keď ide o jasnú sporovú agendu, respektíve uznesenie hovorí o tom, že právna kancelária by sa zazmluvila len v prípade sporovej agendy, tak zrazu vám to už nevyhovovalo a jednoducho ste to nepodpísali. Tak ja by som len chcel upozorniť na tento rozpor, pretože naozaj toto by skutočne sa nemalo vyskytovať vo verejnom živote v žiadnom prípade. Ďalší s diskusným príspevkom, pán poslanec Sáder. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som sa chcel spýtať, už bolo veľa vecí povedaných, myslím, že všetko je nám jasné, avšak mne nie je jasné to, kolegyňa Šuteková, že povedala si jednu podstatnú informáciu pre mňa novú, a preto možno aj, asi si to interne môžeme potom prebrať, lebo však ten materiál ja podporím, len že tie pozemky v Bánovej predmetné boli voľakedy v minulosti na liste vlastníctva v meste Žilina, alebo že v majetku tu malo mesto Žilina, lebo ja osobne o tejto informácii neviem,
Hej, že, a preto som sa chcel spýtať, že či máš alebo máte nejaké takéto dokumenty, bo tým pádom my sme zase niekde inde a dodnes som toto nemal nejako vykomunikované s vami, ani sme sa o tom nebavili, preto by som sa chcel v tomto spýtať, ak mi vieš odpovedať, že či to bolo takto myslené, alebo to bolo myslené nejako všeobecne, že teda, lebo si spomenul konkrétne Bánovú, hej, a toho to ma veľmi zaujíma. A teda, ak to bolo naozaj niekedy v minulosti na liste vlastníctva mesta Žiliny, že kedy boli predané, alebo čo sa tam s tým stalo? Ďakujem pekne, nič viac nechcem. Áno, môžem odpovedať? Pán primátor, nepočujeme vás. Nemáte mikrofón. A, lebo, dobre, som vás nevidel, že ste s faktickou, takže poprosím najprv pani poslankyňa faktická na pána poslanca Sádera. Áno, ja tieto dokumenty doručím aj na mesto a myslím, že je ako keby vieselník. Je to vlastne evidenčný list, kde si mesto eviduje pozemky, ktoré sú vo vlastníctve štátu a medzi nimi sú aj pozemky, ktoré sú pod ihriskom Bánovej. Povedal som si, že nebudem reagovať, je to naozaj na stretnutie. Nepovedali ste vo vlastníctve mesta, povedali ste vo vlastníctve štátu, ale možno to dobre, neriešme to. Ja som spával, že nebudem do toho vôbec vstupovať. Je to asi priestor niekde inde, ale nepovedali ste, že vo vlastníctve mesta, ale sú vo vlastníctve štátu. Primátor, presne toto nie je tá odborná časť, že tam sa vtedy inak evidovali v katastri nehnuteľnosti veci, ako sa evidujú teraz. Je to výpis z katastra nehnuteľnosti, kde je štát, vlastník a nájomca eviduje to ako mesto, eviduje tieto veci na svojom liste. Vlastne vtedy sa inak užívalo vlastníctvo. Môžeme si k tomu sadnúť. Okay? Ďalší diskusným príspevkom pán poslanec Juriš. Ďakujem za slovo. Pán primátor, kolegyne, kolegovia, táto téma už rezonuje, vysporiadaná majetkov už rezonuje, či už na pôde mestského zastupiteľstva na meste Žilina, ale aj na sociálnych sieťach a vôbec médiách už niekoľko mesiacov. A ja by som bol veľmi rád, keby sme nejako spolupracovali a trošku to pohli celé dopredu. Možno presne takým spôsobom, ako sme si včera sadli k športoviskám a dneska sa tu nebudeme 2 hodiny hádať o športoviskách, ale sadneme si k tomu a dáme možno jeden spoločný výstup. A tu by bolo dobre tiež, keby sme nejakým spôsobom spolupracovali, možno že aj v tejto téme. My sme ten návrh ako kluby na Žilina podporili aj minulé zastupiteľstvo, podporíme ho aj dneska. Nepodporili sme len preto, že je tam spomenutá Bánová alebo Trnové, kde sme my z inej Žiliny ako členovia alebo týchto tá poslanci za tieto mestské časti. Ale aj teda z dôvodu, presne ako povedala Mirka Šuteková, že nás občania častokrát atakujú a nechápu, ako je možné, že niektoré pozemky pod miestnymi komunikáciami sú súkromné, prečo tam zrazu vznikajú zátarasy. Čiže budeme radi, keď sa táto tematika nejakým spôsobom rozoberie a posunie sa ďalej. Čo však ale vnímam, a vnímal som to aj odpovedi, ktorú sme dostali od mesta my ako poslanci, kde pán primátor napísal nám, a budem to citovať, že nás upozorňuje, že mesto Žilina nedisponuje nejakou dokumentáciou, ktoré by preukazovali vlastníctvo mesta Žilina. Vy vo svojom príspevku, či už dnešnom, alebo na sociálnych sieťach, ako predkladatelia, práve hovoríte, že disponujete, dneska ste to potvrdili, dokonca listami vlastníctva, kde to bolo mestské. A ja sa preto pýtam, že keď takéto dokumenty vy máte, prečo ich mestu Žilina, pokiaľ oni tvrdia, že ich nemajú, neposkytnete? A možno aj v tomto duchu, aj keď ste dneska povedali, že vy ich teda na mesto doručíte, chcem dať aj uznesenie, aby sme vážne spolupracovali a aby sme túto tému nejakým spôsobom ukončili alebo naštartovali možno, že práve nejaký ten proces toho vysporiadávania. A preto som aj pripravil tento taký doplňujúci návrh, možno to je skôr ako apel, ako uznesenie, ale inakšie to nazvať ako uznesenia nemôžeme. Čiže Mestské zastupiteľstvo v Žiline žiada poslankyňu pani Šutekovú, aby v súvislosti s uznesením číslo 248/2001 predložila doklady nevyhnutné na jeho splnenie, ktoré preukazujú, že predmetné pozemky
mali patriť mestu Žilina. Presne ako ste dneska povedali, lebo ak ich máte, mesto ich nemá. Na čo budeme zase čakať, kým mesto Žilina takéto dokumenty bude hľadať, získavať? Vy ich máte, spolupracujme, ťahajme za jeden povraz a verím tomu, že sa nám to spoločne podarí. Ja poprosím kolegyňu Ľudku Chodelkovú, keďže ja tu nemám prístup ani k mailu a som takej horskej oblasti, tak aby poslala, ak ešte neposlala, tento návrh uznesenia a vás, pán primátor, aby ste potom dali o ňom hlasovať, samozrejme. Ďakujem za pozornosť. Sekundičku, moment, tak poprosím poslať ten mail. Bol poslaný. Pán primátor, bol poslaný. Mám to pred, už to mám pred sebou. Dobre, dobre, ďakujem. S faktickými na pána poslanca Juriša, pán poslanec Maňák. Ďakujem za slovo. No, čo si ja pamätám, históriu ešte za bývalého vedúceho právneho oddelenia pána Štefáka, sme boli s pani doktorkou Pikorovou, ktorá navrhovala, že mestu dá celé know-how na pozemky, ktoré ona preverovala v rámci Bánovej. A vtedy aj pán doktor Štefák súdol, že by sa prišlo vytvoriť niečo na meste, aby pani Pikorová vlastne celú túto agendu odovzdala, aby mesto mohlo pokračovať v tom, čo ona v Bánovej robila. Čiže podľa mňa tu boli už papiere dané na stôl, že mnohé pozemky v Bánovej, ktoré teda boli ľuďom kvázi akoby zaplatené, neprešli na mesto, mali prejsť na mesto alebo na štát. Čiže ja si myslím, že neviem, či by my sme mali takéto doklady predkladať, ale vlastne akoby tieto doklady, ktoré už pani Pikorová získala, svedčia o tom, že táto problematika je, sa týka celého mesta. Ja len toľko chcem povedať. Ďakujem. Nie je tu pán Štefák, takže neviem na to vôbec reagovať. Ďalšou faktickou pani poslankyňa Šuteková. Pán kolega Juriš, že vôbec ma nemusíte vyzývať ani žiadne uznesenie dávať. Ja som chcela v záverečnej reči povedať, že všetko toto doručím, čo mám. Teda len mňa zaráža to, že viete, že overale vieme od 2020, od jesene minulej, o Bánovej analýzu sme skončili v 8. 2021. Ako to, že si mesto nevie zohnať dokumenty? Však má na to nielen právne oddelenie, má pani právničku, ktorá robila analýzu v Bánovej. Keď si Žilinská nemocnica vedela zohnať dokumenty, mesto si nevie zohnať dokumenty. Akože v pohode, však ja som za, podľa mňa nemusíme to uznesenie schvaľovať, lebo ja to sama navrhujem, že prídeme s tým, čo máme, len mi to je tak, akože proste prečo sa neurobila nejaká aktivita, veď už koľko o tom rozprávame, tak už mohli byť ďalšie kroky urobené. Čo sa tu my doťahujeme 3 mesiace ďalšie, tak už sa mohli zraz ďalšie veci robiť. Povedal som si, že nebudem rozprudzovať diskusiu, len jedna poznámka. Máte pravdu, dohadujeme sa 3 mesiace. 3 mesiace vás žiadam, aby ste si našli čas a prišli za primátorom mesta a sa o tom porozprávali. Do dnešného dňa si ste ten čas nenašli, pani poslankyňa. Pán primátor, keby ste to podpísali, pardon, u vás. Ešte raz, nenašli ste si čas. A tým, že bolo niekoľko verejných. Ale opakujem znova, neviem dneska s vami vôbec sa diskutovať a baviť sa o tom. Tak, ocením každý váš ústretový krok a s uznesením sa vysporiadame tak, ako sa budeme schopní vysporiadať. Pán poslanec Trnavec, faktickú. Ja súhlasím s kolegom Meškom Jurišom, že gro nevysporiadaných pozemkov je v mestských častiach. Ja by som bol rád, kebyže ak niekto predkladá takýto materiál, aby sme spolupracovali spolu. Jednoducho, tie mestské časti sú nevysporiadané a možno, že aj toto je cesta, aby sme si našli k sebe cestu a vysporiadali nevysporiadané pozemky. Ďakujem. Pán poslanec Maňák s faktickou. Ja už som bol. Ale si pán poslanec prihlásený. Dobre, pán poslanec Randa. Ďakujem pekne, pán primátor. Ja by som chcel povedať, že sa mi zdá dobrý výsledok, že sa včera ľudia stretli kvôli športovej hale a dali dokopy nejaký spoločný návrh, ktorý asi príde vo februári. Neviem, že to nie je možné pri každej téme, ale aj tu si myslím, že by naozaj prospelo, keby sme sa tak vzájomne neukolovali, že ty predlož to a ty predlož to.
ale že si skúsili povedať, že to mesto sme spolu a že spolu to nejak ako keby sme mali dotiahnuť, tak aj preto som sa zdržal k tomuto materiálu aj minul aj dnes, lebo si myslím, že toto by mohla byť taká posledná cesta, že sa budeme vzájomne okolať predtým, ako vyskúšame všetky ostatné. Tak len ak by sa to dalo možno do budúcnosti zvážiť pri tých rôznych témach, tak že najskôr sa spolu stretnúť a porozprávať, tak by to možno viedlo výsledok. Tak len to som vás chcel požiadať. Ďakujem. Ďakujem pekne. Záverečná faktická, pán poslanec Juriš. Ďakujem za slovo. Ja som presne povedal to isté, čo teraz povedal kolega Vadoranta. No najlepšie bolo, keby sme spolupracovali, či už ako pri športoviskách, tak aj pri tejto téme. Rovnako som povedal, že keby to bolo možné, ja to nedávam formou uznesenia, ale skôr ako takú formu apelácie, ale inú formu ako uznesenie nemôžeme dávať. Tak preto, ale ešte raz kvitujem rozhodnutie pani kolegyne Šutekovej, že chce ísť na to mesto, chce tieto dokumenty doniesť. Takže ja pevne verím, že keď budete spolupracovať s tým mestom, že sa to podarí vyriešiť tak, aby sme boli všetci spokojní a mali relevantné odpovede a posunuli túto tému ďalej. Za mňa len toľko. Ďakujem ešte raz za pozornosť. Ďakujem pekne, pán poslanec a pani poslankyňa Chodelková. Stále, ja sa pozerám, čo tu mám, ale to nie je to uznesenie, ktoré si prečítal. Poprosil by som pani poslankyňu Chodelkovú, keby na mail pána vedúceho Machana aj všetkým poslancom poslala ten návrh toho uznesenia, lebo my ním naozaj momentálne... Máme ho, pán primátor, na mail je. Je presne toto uznesenie. Pán poslanec, pán vedúci Machan ho nemá. Ja k svojom počítaču do čarne teraz nemôžem ísť a pán Machan ho nemá. Takže poprosím radoslav.machan@zilina.sk teraz. Dobre, idem posielať. Ďakujem pekne. Ešte tam máme, pardon, teraz nemám predstavu, či máme diskusný príspevok ešte. Záverečný. Pani poslankyňa, aby ste bola prihlásená do diskusie, pani poslankyňa Šuteková, a pozrite ešte aj záverečný príspevok, alebo ako to mám? To nie, iba záverečný, ďakujem. Dobre, takže len dovolte krátko, len predtým. Len niekoľko konštatovaní. Spomnite si, akým spôsobom sa téma pozemkov dostala na svetlo Božie. To je to, čo hovoril pán viceprimátor Randa. Potom očakávame od mesta, že poďme spolupracovať. To je jedna vec. Druhá vec je, ja som vám poslal nie môj názor, ale názor právnikov. Ja nie som právnik a pri všetkej úcte ani pani poslankyňa Šuteková nie je právnik, ale možno, že je, neviem. Toto je ťažká právna agenda, hovorím to od začiatku. A súhlasím s tým, že poďme o tom vecne sa rozprávať. Zopakujem znova, napriek môjim výzvam sa to neudialo, ale vyčíta sa mi niečo iné. V poriadku. Opakovanie nie ja, ale ľudia na úrade tvrdia, že dokumentami, o ktorých je tvrdené, že disponujeme, tak nedisponujeme. Kto sa s kým niekedy v minulosti stretol a nie je teraz tu, neviem vám to potvrdiť, aký bol výsledok. Áno, s pani Pikorovou sa stretávali aj v iných veciach ohľadom Bánovej. Môžeme si to interne preveriť, že ktorými veciami od nej disponujeme, keďže je platená mesto, na ktorým nedisponujeme. Ale nie je to ako meritum veci. My tvrdíme okrem tých upozornení o vykonateľnosti a vágnosti tých uznesení niečo, čo ste si prečítali. Samozrejme, ten názor môže byť iný. Vecno by mala zostať tá rovina toho riešenia. Súhlasím. Nestotožňujeme sa s tým, že nekonáme. Nespomínajú sa, ja som to opakovane vravel, v koľkých veciach konáme a čo sme aj dosiahli, ale dobre, aj to nemá zmysel, lebo to znova sa dostaneme do sporu a dokazovania si, kto čo robí a nerobí. Takže ja to samozrejme nejakým spôsobom po dneskajšku vyhodnotím tie ďalšie kroky aj s kolegami na právnom a tak ďalej. Čo si myslím, že by obciam a mestám pomohlo, je to, čo pani poslankyňa môžete urobiť, a to naozaj, aby sa zmenila aj štátna legislatíva v tejto oblasti. Veľmi by to pomohlo, aby sme mohli možno tieto veci efektívnejšie riešiť. Nedávno to prijali v Čechách,
ja detaily nepoznám tej problematiky. Môžeme povedať, že je v záujme mesta samozrejme sa dostať regulárnou právnou cestou za podporu efektívnej legislatívy v pozemkoch, s ktorými dnes sa samozrejme z jednej strany je snaha nakladať možno nejako inak. Dobre, tým som chcel povedať všetko. Pani poslankyňa, nech sa páči, záverečné slovo. Pán primátor, ja poprosím to uznesenie. Dobre, už ho máme. Ďakujem pekne. Prepáčte, pani poslankyňa, nech sa páči. Pán primátor, ja rozumiem, že chcete viesť to nekonfrontačne, že vymenali sme si už strašne veľa mailov. Ale ako, mne nedá naozaj akoby nereagovať na to v tom zmysle, že stále tvrdíte, že ste konali, lebo mne tam akoby nesedia tie fakty. A tie fakty sú v tom, že naozaj to územie v Úralu a aj tá 3 miliónová ponuka prišla minulý rok na jeseň. Odtedy sme vedeli, že tam máme nejaký problém. Hej. Tá analýza máme od 8. na stole, ktorá nám dala nejakú časť do ruky. Už len keby sa urobili aspoň tie prvé nástrely, že by proste boli nejaké buď predžalobné výzvy, alebo proste naozaj pripravovala sa tá určovačná žaloba, alebo doplnili sa ďalšie dokumenty, ak sa nám zdá, že nám chýbajú. Takže, viete, a potom my vlastne dospojeme ešte k tomu, že vy vlastne poviete vo svojom nepodpísaní, uznesení nepravdivé veci. Ja tiež nie som právnik. Dala som urobiť právnu analýzu a aj tu dostali poslanci. Právne, kam to tam hovorí o tých faktoch. To zase nie sú moje veci, ktoré ja tvrdím, ale o ktoré hovoria právnici. Že je jasné, že v tej otázke obhajoby nepodpísania uznesenia pozemkov v podstate v tejto chvíli ťaháte za kratší koniec. Tú obhajobu aj to, čo sa tu snažíte obhajovať, stávate v podstate na vode. Lebo my vieme, že to tak není. A obhajujte niečo, čo je vlastne neobhajiteľné. Ale pán primátor, že akoby. A mne sa zdá, že aj pri vedení tohto zastupiteľstva všetci to vnímame, že tento boj sa vlastne nedá vyhrať. A aj to, čo vy stále hovoríte, že my sme nejakým spôsobom s tou témou prišli. Ale ja zase hovorím, že sme s ňou prišli takým spôsobom preto, lebo sme mali naozaj dlhodobo pocit, a boli za nami veľa ľudí, ktorí s vami riešili tieto otázky, že sa nekoná. A totiž otázka neznie tak, že či ja mám pravdu, alebo vy máte pravdu, vôbec to nie. A či uznesenie je v poriadku, alebo nie je v poriadku. Samozrejme, že je. Ale otázka znie, že ako ideme chrániť mesto a aké kroky ste vy pre to urobili. A ja chcem len upozorniť, že z vašej nečinnosti, pán primátor, toho, že sa nekoná, profitujú momentálne firmy, ktoré tie pozemky vlastnia. A ďalšie iné veci sa nám strácajú. A my prichádzame pôvodne o mestský majetok. Ja by som naozaj nemohla dobre a pokojne spávať na našom mieste s vedomím, že, a tu si upriamím dovoliť tú pozornosť vašu na to, že môžete naraziť na vážne porušenie zákona, ak nebudeme konať. Keďže mesto nebráni to, čo jeho. Podľa zákona o obecnom zriadení má štatutár mesta povinnosť použiť všetky právne prostriedky na ochranu majetku, vrátane včasného uplatnenia svojich práv pred príslušnými orgánmi. A vy ste ako pán primátor dali sľub, že budete riadne obhajovať záujmy mesta. Právna analýza, ktorú som teda dala spracovať, okrem iného upozorňujem aj na to, že vlastne my môžeme mať do budúcna veľké finančné problémy s týmito vecami a že aj to, že teraz zaplatíme súdne spory, nás vychádza oveľa lacnejšie ako aj to. A naozaj, akože ja si kladiem otázky a pýtam sa, že čo sledujete akoby touto nečinnosťou a čo nám vlastne hovoríte, že sa máme zmieriť s tým, že zmizlo 10 miliónov, niekoľko desiatok miliónov eur z mesta. Čo nás motivuje, čo vás motivuje k takémuto nekonaniu? Neviem si dať odpovede na tieto otázky. Ono sa to tak zdá, možno vám krivdím teraz, ale zdá sa to na pohľad, že vlastne ako keby robí sa všetko preto, aby sa tie pozemky nevrátili k mestu. Hej, aby sa nehájili záujmy občanov mesta. Viete, ono to tak je, akože my v podstate, tá nečinnosť naša vytvára taký precedens, že teraz môže ktokoľvek prísť do mesta, my tu rovno napíšeme pozvánku, aby tu prišli ľudia nás okrádať. Ako musíme sa voči tomu postaviť. Pán primátor, ak je to pre vás naozaj akože taký problém, ako ho prezentujete, lebo vy stále v tých svojich odpovediach píšete, že nevieme, nemôžeme, nemáme aparát, nemáme dokumenty, nemáme niečo.
OK, akože, že dobre, tak teda asi je na čase tomu pomôcť všetkému. Ak naozaj nemáte priestor v tom konať, alebo sa bojíte, lebo to aj to môže byť problém, že sa možno bojíte nejakých vecí, tak mi dajte len splnomocnenie ako štatutár, ja kľudne budem sa angažovať v tých súdnych sporoch. Ak treba právnikov, tak kľudne a mesto na to nemá, tak jednoducho oslovíme ľudí, ktorí proste budú chcieť do toho vstúpiť, vybavíme zadarmo právnika. A toto všetko dokážeme spraviť. A k tej spolupráci, čo ste povedali... Ďakujem pekne. Pani poslankyňa, fakt som sa nejako nastavil na toto zastupiteľstvo a povedal som si, že nebudem reagovať. To bolo záverečné, pán poslanec. Prepáčte. To bolo záverečné slovo. Ja viem, ale veľmi pekne ste ho zneužili a úplne poviem, že dobre, je to vaše rozhodnutie, akým spôsobom to budete robiť. Ideme ďalej, to znamená, poprosím ten pozmeňujúci návrh o pána poslanca Juriša. To je úplne nové zase. Máme ho? Poprosím ho. Chvíľočku, kým ho dostanem do ruky. Dobre, takže ho prečítam. Je to pozmeňujúci návrh pána poslanca Juriša. Mestské zastupiteľstvo žiada poslankyňu magistru Miriam Šutekovú, aby v súvislosti s uznesením 24821 predložila doklady nevyhnutné na jeho plnenie, ktoré preukazujú, že predmetné pozemky by mali patriť mestu Žilina. Dámy a páni, prezentujte sa a hlasujte. Pán primátor, ja len ako z návrhovej komisie, lebo ja mám za to, že to je návrh na uznesenie. Pán viceprimátor, pardon, ešte raz. Ja mám za to, že to je návrh na nové uznesenie, aspoň z toho, čo ja... Áno, to je samostatné uznesenie, áno. Dobre, že nie je to pozmeňujúce, lebo tam by bolo... Nie, je to samostatné uznesenie, presne tak. Nech sa páči, prezentujte sa a hlasujte. Dobre, nech sa páči, hlasujeme. Ukončujeme možnosť sa hlasovania. Nech sa páči, odprezentujeme hlasovanie. Prezentovalo sa 23 poslancov, hlasovalo 18, súhlasilo 16, čas zabolo 16, nesúhlasil nikto, zdržali sa 2, nehlasovali 5. To znamená, konštatujem, že toto bolo schválené, takže tento doplňujúci, samostatné uznesenie pána poslanca, že si schválili a teraz budete hlasovať o materiáli ako celku. Pardon? Áno, budete hlasovať o potvrdení uznesenia. 248. Nech sa páči, prezentujte sa. Hlasovalo 26 poslancov, 23 bolo za, nikto nebol proti, traja sa zdržali. Konštatujem, že toto uznesenie bolo schválené, čiže bolo predložené veto primátora.
Samozrejme, to budem rešpektovať. Môžeme ísť ďalej. Ďalším bodom rokovania je... uznesenie mestského zastupiteľstva číslo 314-221, ktorého výkon primátor pozastavil tým, že ho nepodpísal Pošta Partner plus mestský časti a Žiliny. Predkladá ho 16 poslancov, bod ručený s pozvánkou. A materiál uvedie kto, prosím vás? Ja uvediem materiál, môžem? Pán poslanec Groma, nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem pekne za slovo. Na úvod chcem len vysvetliť jedno nedorozumenie. Ohľadne tohto materiálu som rokoval s viacerými poslancami, aj s klubom pána poslanca Juriša. Chcel som pôvodne tento materiál dať ako nový materiál, ale potom na základe dohody s väčšou časťou poslancov dávam tento materiál ako pozmeňujúci alebo doplňujúci. Ak som spôsobil nejaké problémy pánovi poslancovi Derinčakovi, tak sa mu ospravedlňujem. Takže k tomu môjmu materiálu, v rámci tohto materiálu v úvodnom slove chcem urobiť jednu zmenu, a to, že tento materiál je predložený podľa paragrafu 13 odstavec 8 zákona 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení. A v zmysle tohto predpisu potvrdzuje Mestské zastupiteľstvo uznesenie číslo 314/2021 a znenie tohto uznesenia je: Mestské zastupiteľstvo Žiline žiada prednostu Mestského úradu v Žiline, aby na prvé maximálne druhé riadne zastupiteľstvo v roku 2022 predložil informatívnu správu, ktoré predstaví program Slovenskej pošty Pošta Partner Plus alebo iné varianty riešenia poštových služieb s cieľom zachovania alebo obnovenia poštových služieb v mestských častiach Brodno, Bičica a Trnové. Poprosím poslancov o podporu. Ďakujem pekne. Pardon, zapýtal, či máme to uznesenie. Dobre, máme ho. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Prihlásila sa pani poslankyňa Šuteková, Richter, Trnovec, Pažický a Maňák. Ukončujem možnosť sa prihlásiť do diskusie. Nech sa páči. Pani Šuteková. Ja samozrejme toto uznesenie podporím. Len chcem možno aj ostatným poslancom ako keby upozorniť ich na to. Som sa stretla s viacerými ľuďmi, ktorí sa venujú tej problematike tých pošt. A ide o to, že toto je problém naozaj celomestský, že nás tomu dobehne na celom meste, pretože pošta sa tak vyjadrila, že v podstate na to územie, ktoré máme ako mesto Žilina, tak by sme mali mať nejakých 5, maximálne 6 pošt a ostatné by sa mali všetky zrušiť, tie, čo máme teraz 10. Čiže niečo v tomto zmysle, samozrejme, že to sa nebude diať akoby hneď, ale že to riziko toho rušenia tých pošt tam vlastne je. A začne to byť naozaj problémom v našom meste. A ja podporím to uznesenie iba hlavne preto, aby my sme mohli ako keby uvažovať o tom, ako mesto, že či vieme túto službu alebo tú blízkosť tej pošty tam, kde sa bude rušiť, poskytnúť občanom ako mesto. Či už je to teda aj v rámci možno toho, že sociálny podnik by túto službu si zobral ako medzi svoje kompetencie, alebo by sa vyrokovalo s poštou naozaj nejaké podmienky, kde by vlastne niektorí ľudia, ktorí tu prevádzkujú nejaké iné veci, mohli to mať ako franchízu, ako doplňujúcu službu. Takže to na margo toho, ak aby sme si uvedomili, že to proste nie je len teraz vec mestských častí, že hoci nás sa to netýka, napríklad mňa vôbec ako vočinčiara v tejto chvíli, ale ja to uznesenie kolegov podporím, lebo verím, že pre nich a pre ľudí, ktorí žijú v tých prímestských častiach, je to naozaj nepríjemné a že by sme sa ako mesto mali skúsiť aspoň pokúsiť o nejaký druh služby a priblíženia sa k tým občanom. Ďakujem. Pán poslanec Richter, nech sa páči s diskusným príspevkom. Ďakujem za slovo. Ja som chcel pôvodne faktickú, takže to bude krátke. Ja mám otázku na predkladateľa, alebo v pôvodnom návrhu, ktorý sme schválili, ten pozmeňujúci na zastupiteľstve, bol okrem Brodna, Bičice a Trnového aj Považský Chlmec. A ak som správne zachytil, teraz tam nie je, tak chcem si to len potvrdiť, že či to je takto, ako som to počul, bez Považského Chlmca. Ďakujem.
Ďakujem pekne. Faktickou pán poslanec Juriš. No, ja chcem potvrdiť to isté, čo teraz povedal kolega Marek Richter, lebo takisto, ak budeme hlasovať o tomto uznesení, tak nie je to uznesenie také, aké bolo schválené. Čiže buď nech ho predkladateľ zase upraví, ak je to ešte možné, alebo v takom prípade asi nemôžeme o ňom hlasovať, ja neviem. No, treba si dať na to pozor, lebo bol tam istý poľský chlmec. Ja som sám predkladal ten pozmeňujúci návrh. Tedy. Pán poslanec Trnovec, nech sa páči, je ďalší diskusný príspevok. Ja by som chcel doplniť pani kolegyňu Šutekovú, že má pravdu, toto sa týka viacerých pôšt. Na stretnutí v Rodne pani regionálna riaditeľka povedala, že Slovenská pošta uvažuje na 20 000 obyvateľov jednu poštu. Takže keď má mesto Žilina 84 000, tak to je nejakých 4,5-5 pôšt, ktoré by mali byť zachované v Žiline. Takže je to aj nahrávka, počuli to aj občania v Brodne na tom stretnutí, aj pán primátor, aj ty si tam bol. Takže ja len vás prosím o podporu tohto materiálu. Ďakujem. Pán poslanec, ja tú nahrávku poznám. Pani riaditeľka Slovenskej pošty povedala, že v zmysle zákona tej regulácie pripadá v Slovenskej republike na 20 000 obyvateľov jedna pošta. Čiže v smysle počtu obyvateľov je to 5 pôšt. Nikde nepovedala, že idú rušiť pošty, aby zostalo len 5. Povedala, a ty si bol na tých rokovaniach, že majú v pláne zrušiť Brodno a pripravujú a pripravovali by, či sú podľa tie argumenty. Ja len chcem, aby to vám bolo presné. Čiže áno, vyjadruje sa 4 z 5 pôšt, na to Žilina akože minimum má právo, ale nepovedala, a opakovane viackrát aj povedala aj tých rozhovoroch s nami, že ak by rušili, tak pokiaľ si ja dobre pamätám to číslo, tak z tých 12 alebo 11 na 9, hej, a spomínali Brodno a Bičicu. Aspoň tak si to ja presne pamätám, ale tá nahrávka sa samozrejme dá interpretovať rôzne. Dobre, s faktickou pán poslanec Maňák. Ja som sa v diskusnom, ale možno aj v faktickom. Pán primátor, ja chápem, že to je štátna agenda, ale sú tu daňoví poplatníci mesta, ktorí štát takto odsunul a ak mesto by vedelo len trošku pomôcť nájsť možno priestory, kde by to mohla tá pošta fungovať, zapojiť do toho sociálny podnik a nech to prevádzkuje pošta partner, tak ja by som bol za to, že ukázať tým ľuďom, že nás to zaujíma a že chceme to pomôcť riešiť. To znamená, že vyvolať nejaké stretnutie, porozprávať sa o tom a ešte stále môžeme povedať, že nedá sa, ale jednoducho skúšať, že sú to obyvateľa tohto mesta, na ktorých sa štát vykašľal. A kde je povedané, že ozaj bude len dve pošty, tak ja si myslím, keď je v tom videu, že na 20 001 oni kľudne môžu ísť ďalej a rušiť aj ďalšie pošty. Tak ja by som bol za to, skúsme sa zamyslieť, ako mesto môže pomôcť týmto ľuďom. Ďakujem. Dobre, ja viem, že sa to tak pekne hovorí. Pozrite sa, schválite uznesenie, pán prednosta pripraví tú analýzu aj v náväznosti na sociálny podnik, aj v iných súvislostiach a vy rozhodnete. Hej. My ten pohľad máme, ja som presvedčený o tom, že mesto Žilina by nemalo prevádzkovať pošty, nerobí to žiadna obec a žiadne mesto na Slovensku. Hovorím o Partner Plus. Na Partner nemáme vplyv, pretože Slovenská pošta povedala, že Partner nebude prevádzkovať. Projekt Partner môže robiť len sa z iniciatívy Slovenskej pošty. Sú len tri možnosti. Kamenná prevádzka, doručovateľská služba, to je momentálne ako náhrada zabezpečené v Brodne, Partner, ale tam musí to byť so súhlasom Slovenskej pošty a potom Partner Plus. Čiže ja si myslím, že sa môžeme baviť o buď keď bola zrušená, alebo keď niekde to chceme riešiť, tak je to formou doručovateľskej služby, napríklad ako to beží teraz v Trnovom, alebo formou Partner Plus. A ja len budem prosiť, aby ste si naozaj zvážili, že či tento záväzok
čo sa týka pošty Partner Plus, je pre mesto správnym a dobrým rozhodnutím. Nič iné. Keď to schválite, budeme to musieť rešpektovať. My na základe toho, čo vieme, si myslíme, že to nie je pre mesto dobré, aby sme prevádzkovali pošty a nemáme ten dosah. Ale to neznamená, že máme rovnaký názor. Skúsme sa fakt na to pozerať vecne a nie pocitovo, lebo môže to byť aj nie dobrá cesta. Ale však vy rozhodnete. Poprosím vás, pán poslanec Pažický s diskusným príspevkom. Ďakujem za slovo. Ja nebudem dneska veľa rozprávať. Ja som si už svoje povedal na predchádzajúcom mestskom zastupiteľstve, kde ste mi dokonca museli predĺžovať čas. Poznáte chronológiu, ako to v Brodne vzniklo všetko, čo to obnášalo, ako bola spísaná petícia, ako som sa pripojil k návrhu pána Gromu a pána Juriša, čo sa týkalo toho poslaneckého návrhu. Bolo to vtedy schválené všetkými prítomnými poslancami, hlasovali sme 26 z 26 prítomných, takže teraz vás chcem tiež poprosiť o to, aby ste tento materiál schválili a opakovane teda potvrdili. A aby to bolo teda všetko na poriadku, tak posielam teda ten doplňujúci materiál o čas toho povazkeho chlmca, lebo nie som si istý, či ešte niekto môže do toho vstúpiť. Aby sme teda hlasovali o tom, čo bolo skutočne schválené. Pán poslanec, ak to chcete zmeniť, tak už to musíš robiť ty, lebo pán poslanec... Áno, presne tak. Pán poslanec nám poslal nesprávny, neúplný, nevykonateľný, to je pravda. Teraz sme sa na to pozreli, lebo je nie totožný. Takže... Pán poslala operávu a bol tam aj chlomec v oprave, takže máte to všetci na e-maili. Nie, nám prišiel pôvodný. Už to, asi to pán poslanec aj prečítal, čiže si prečítal nesprávny. Takže zmeniť to môže len... Takže ja som teraz preposlal, pán primátor, ja len upozorňujem vecne, ako to musí prebehnúť, ak to má byť tak, ako... Dobre? Pán poslanec má nejak diskusný príspevok ešte? Nie, ďakujem. Faktické, pani poslankyňa Filipová. Ďakujem pekne. Všetkých by som chcela pozdraviť. Mňa no tak trošku zarazilo, pán primátor, keď ste hovorili, že vedúca pošty vám povedala, že pošty môže byť iba tam, kde je približne 20 000 obyvateľov. Tak ja sa pýtam, že či na Vlčíncoch, na Storinkách budú tiež zrušené takéto pošty, alebo ako to bude v budúcnosti. Takisto, čo sa týka týchto služieb, tak máme rôzne verejné služby, to znamená, že mesto už nebude prevádzkovať žiadne takéto verejné služby pre občanov. Ďakujem. Pani poslanky, ja nerozumiem, si nič také som nepovedal. Povedal som, že čo sa týka zriadenia pošty, je na to... asi legislatíva, ktorá hovorí o tom, že na 20 000 obyvateľov je Slovenská pošta povinná zriadiť prevádzku. To znamená, že v Žiline, keďže je tu 82 600 obyvateľov, podľa posledného sčítania je to 5 prevádzok. Kde budú umiestnené, o tom nerozhodujeme pred sami. To znamená, dnes je ich 10, pokiaľ sa nemýlim, a neviem o tom, že by, ale samozrejme, môže sa zmeniť vedenie pošty, môže sa zmeniť ekonomika, môže sa zmeniť, že ľudia budú, všetko prejde na online, čiže ten vývoj je nejaký. Čiže nič také, ako si ty povedala, som nepovedal, ani pani vedúca nepovedala, asi si nerozumieme. A ja len upozorňujem, že keď príde tá argumentácia, tak aby sme sa na ňu naozaj pozerali vecne, na základe všetkých ukazovateľov, rozumiem tomu, že chcete byť zústretí obyvateľom, aby mali všade poštu, len to samozrejme stojí energiu, čas, ale hovorím, ak rozhodnete, že toto je správne, vzhľadom na to, že riešime denne 1000 vecí pre obyvateľov tohto mesta, tak to budem rešpektovať pravdepodobne, i keď argumentácia možno nebude taká, ako si myslíte, že by mal, bude dobrá. A to je jedno, to nie je podstatné. Pán poslanec Johane s faktickou.
Pán poslanec. Dobre, pán poslanec Trnovec, nech sa páči s faktickou. Ja, pán primátor to vysvetlil, že to je celkový prepočet 20 000 na mesto, nie na sídlisko alebo na nejakú mestskú časť. Že to je, ako povedal, Žilina má 81 000, takže to je nejakých 4-5 pôšt. Momentálne v Žiline myslím, že ich je 11 tých pôšt. A ja by som sa chcel poďakovať aj Janke Filipovej, ktorá navrhla v tom prvotnom materiáli, že by to mohlo zastrešiť aj podnik sociálnych služieb a zdravotne znevýhodnený. Ak tento materiál prejde, takže ešte raz ďakujem za podporu. Aj na toto budete musieť dostať odpoveď, lebo ani toto nie je až také jednoduché, ale nechcem teraz polemizovať. Pravdepodobne to bude predmetom ďalšej diskusie, keď tú informáciu dostanete potom na ďalšie zastupiteľstvo. Pardon. Dobre, ďakujem pekne. Neviem, pán poslanec Groma, ako predkladateľ, máš nárok na záverečné vystúpenie? Ďakujem pekne za slovo. Myslím, že príspevky poslancov boli veľmi vecné, tak poďme na to hlasovanie. Ďakujem. Dobre, dámy a páni, nech sa páči, prezentujte sa a hlasujte. Pán primátor, dalo by sa iba zopakovať, o ktorom návrhu teraz hlasujeme. Á, pardon, máš pravdu, pán viceprimátor. Najprv, hlasujeme o návrhu, ktorý poslal pán, sekundu, počkajte chvíľočku, poprosím. Pán primátor, mne nejde hlasovanie. Pani poslanky, naše sme nespustili hlasovanie. Ďakujem. Tu nás s kolegami z odboru hľadáme spôsob, aby to bolo dobre schválené, aby s tým nebol problém. Ďakujem. Poprosím chvíľočku strpenia. Dobre, čiže výsledok je taký, hlasujete o uznesení, ktoré upravuje to predložené uznesenie, ktoré prišlo poštou, teda no, oficiálne na začiatku, že upravujete toto uznesenie a uznesenie upravujete znení, aké predložil pán poslanec Pažický. Čiže hlasujete teraz už o prelomení veta priamo s tým, že hlasujete o ňom v tom texte, ako poslal pán poslanec Pažický. A chcem vás do budúcnosti, keďže ste veľmi častokrát kritickí voči nám, aby ste si dali pozor, lebo potom naozaj my máme veľký problém, ako sa s tým vysporiadať, aby to bolo všetko v poriadku. Takže dávajte si prosím vás pozor na prekladanie materiálu, aby sme to nemuseli takto absolvovať. Lebo keby si niekto nevšimol považský chlmec, tak je to nevykonateľné uznesenie. Dobre, takže hlasujete o tom, čo poslal Janko Pažický a je to hlasovanie priamo o prelomení veta primátora. Nech sa páči.
pardon, za 27, nikto nebol proti, dvaja sa zdržali. Konštatujem, že aj v tomto prípade bolo veto prelomené. Môžeme pokračovať ďalej. Ďalším bodom je bod opäť potrebné uznesenia mestského zastupiteľstva číslo 315-21, ktorého pozastavil primátor tým, že ho nepodpísal. To je komplexná a systematická výsadba stromov. Bol doručený s pozvánkou, predkladali 8 poslanci. Chcem sa spýtať, nemám uvedené, kto ho uvedie. Ja ho uvedem. Uvedie ho pani poslankyňa Šuteková, nech sa páči, máte slovo. Dobre, vážení kolegovia, pán primátor, opäť na základe rokovacieho poriadku opravujem len ten preklep v čísle, že tam nemá byť v tej úvodnej vete odstavec 6, ale 8, tak ako nás upozornila hlavná pani kontrolórka, týmto sme to opravili. Ja ten materiál naozaj nebudem dlho sa ho uvádzať preto, lebo my sme minulý zastupiteľstvo mali hodinovú diskusiu o tom, či je dobre sadiť stromy a akým spôsobom to treba robiť. A tam padali všetky možné argumenty, takže mi príde naozaj, že tá debata vlastne ani už nemusí takto vyzerať. Jediné, čo chcem akoby na úvod povedať, je, že my sme presvedčení o tom, že to uznesenie je vykonateľné, že v podstate sa ako keby s mestom tej línii, tej výsadby spájame. Sú tam drobné nuancy, drobnosti, ktoré vlastne to naše uznesenie ako keby podchytáva oproti možno úmyslom mesta, o ktorých my sme predtým nevedeli. A chcem sa venovať len tomu, že čo tam bolo vytýkané, a to je hlavne kvantita tej výsadby tých 800 stromov, že je veľa. Popri tom ja som argumentovala aj tým, že pán primátor sám má na stránke napísané, že 850 stromov sa zvládne vysadiť. Takže vychádzali sme aj z toho. Ďalšie odôvodnenie toho uznesenia, že prečo sa teda nemá podpísať, je, že úrad nemá kapacity na to, aby sme takúto výsadbu mohli robiť a že to bude mať robiť. Ja to zdôvodňujem zase, akoby tá naša argumentácia je tým, že veď tam sa ani nečaká, že niekto z úradu bude tie stromy sadiť. Že samozrejme, že my vieme, že tam sa musí spolupracovať s externými firmami, ale to sa robí v meste pri každej jednej službe. Čiže to je, že ten argument mi príde irrelevantný. A ďalej tam potom pán primátor píšete v tom svojom odôvodnení nepodpísania uznesenia, že vlastne starostlivosť tam treba tiež vykonovať od tej stromy. My sme si toho samozrejme vedomi a to sa môže robiť presne takouto istou cestou a takisto sa to môže robiť nie z mestských peňazí, ale z fondu, ktorý chceme vlastne aj na tú výsadbu použiť a to je fond spoločenskej hodnoty drevín. Ďalšou argumentáciou bolo, že to ovplyvní vlastne investície a rozpočet mesta, že je to záťaž. A tam zase takisto myslím, a som presvedčená, že je nesprávna táto argumentácia, pretože ak to budeme robiť z fondu spoločenskej hodnoty drevín, ten je separé, tam proste nemá to s investíciami nič spoločné a nejakým spôsobom sa to nedotýka rozpočtu mesta. Nemôžeme z toho fondu vlastne nič iné robiť. Tá nuansa, ktorá tam bola iná v tom našom materiáli, respektíve bol to akoby výkrik na to, že sme nevedeli, čo vlastne pripravujete, akým spôsobom sa to pripravuje, aj keď sme si žiadali informácie, tak sme ich nedostali. Ale v čom je iné, naše uznesenie a ten materiál, ako chceme my tie stromy vysadať, je to, že je tam komunikácia s poslancami mestských častí a tí samozrejme komunikujú s občanmi, lebo občania si mnohí žiadajú vysadiť nové dreviny, nové stromy. A toto sme presne chceli aj v tom uznesení, dokonca sme to roštrukturalizovali systémovo, že nech sa dáme všetci dokopy, nech zasadne skupina pracovná, nech sa povie, kto kde chce čo, nech sa robí na to projekt, nech pán hlavný architekt povie, kde idú siete, kde sa to dá sadiť, kde sa to nedá sadiť. My sme presne tento postup, o ktorom aj dneska na zastupiteľstve sa hovorí, že si tu máme sadnúť vždy a hľadať nejaké cesty, týmto uznesením sledovali. Čiže ja som chcela v podstate len vysvetliť to, že prečo si myslíme, že tie argumenty, ktoré ste tam napísali, v zmysle toho nepodpísania uznesenia nie sú správne a ani jeden nesedí. A samozrejme chcem kolegov poslancov požiadať, aby sme podporili tento materiál, lebo uvidíte sami, že vám to prospeje v mestských častiach. My už teraz napríklad na Vlčincoch máme
požiadavky od obyvateľov, od občanov, že kde by ešte chceli vytvárať akoby také malé komunitné záhrady, také kutiky so stromami alebo so zeleňou, že kde by sa to dalo dať. A naozaj nám išlo o tú participáciu, aby sa pozbierali tie veci od občanov. Ja nepopieram, že mesto chce robiť, že ideme z norských fondov robiť, že tam nejaký plán je. Predtým, ako sme urobili toto uznesenie, sme o nevedeli a myslíme si, že to je ako keby možno aj iná technikália toho, ako ísť na vec. Ako komunikovať o tom s občanmi a s poslancami z mestských častí. Ďakujem. Na krátka poznámka. Trikrát ste, pani poslankyňa, povedali, že ste nevedeli. Keby ste vedeli, tak to možno naozaj vyzerá inak, ale ja viem, čo mi presne odpoviete, čiže nejdem s vami polemizovať dneska už vôbec, nemám záujem. Tak ako je nastavené uznesenie, tak my ho vnímame tak, že okrem toho, čo som vám poslal opakovanie niekoľkokrát, že čo všetko mesto ide v tomto roku vysadiť, to znamená 200 stromov na jar, 638 stromov na jeseň, 12 000 sadeníc v lese v zástraní a okolo 170 stromov v lesoparku. Ak príjmete toto uznesenie, hovorí o tom, že ďalších 800 stromov. Takto je to postavené a my len hovoríme, že jednoducho na toto už tie kapacity proste nie sú. A ešte raz, aj to, čo som vám poslal, to sú naozaj odborne spracované veci útvarom hlavného architekta a odboru verejného priestranstva. Na jednej strane nás kritizujete, že nekonáme, a potom sa dozvedám, že vlastne vy len neviete, či konáme. A keďže neviete, či konáme, tak vlastne nekonáme. A toto je ako presne ten príklad, kedy, a robím to hlavne kvôli tým dievčatám, ja som to už opakovane povedal, tam vidno jednoznačne koncepčný prístup, ktorý tu dnes chýbal. A myslím, že by bolo treba, súhlasím, znova sa možno len rozprávať a pýtať, aká je predstava mesta a rešpektovať, že ten odbor a ten útvar hlavného architekta to má nejako momentálne nastavené. Máte tam aj uvedené, ako je navrhnuté čerpanie spoločenskej hodnoty drevín. Ja si nemyslím, že je správne dneska ho rozbíjať len preto, že chceme riešiť kvantitu, keď to rozbitie toho tej spoločenskej hodnoty drevín stavia hlavne na tom, aby sme začali robiť to, čo sa už dlhšiu dobu už nerobí, a to je aj starostlivosť o tú súčasnú zeleň a o to, aby to malo nejaký koncepčný prístup. Čiže preto tá argumentácia, tá nie je proti výsadbe zelenie ani proti ďalším stromom, ale ja si myslím, že bola zrozumiteľná dostatočne a tiež to nie je moja argumentácia, ale hlavne ľudí, ktorí to robia, ktorí tomu rozumejú, a dokonca nielen ľudí z úradu, ale minimálne dvoch ľudí, ktorí žilne robia krajinné veci a majú úplne rovnaký názor, ako má mesto v tomto prípade. Ale znova, to je iba sa dokazovanie a to mňa dneska momentálne ako naozaj nebaví. Není dôvod prijať toto uznesenie, pretože to mesto to aj tak plní. S faktickými, diskusné príspevky. Primátor, faktická na vás. Podľa nech sa páči, pani poslankyňa, určite. Mne sa ide, že nedokážeme toľko urobiť, ako to stále prezentujete. Keď je Bratislava stihnula na jesennú výsadbu urobiť 500 stromov a máme jarnú a jesennú výsadbu. Aj to je jedna vec. Druhá vec, tak ako ste povedali tie stromy, kde sa idú sadiť, ale nie je tam žiadna komunikácia s občanmi a s poslancami z mestských častí, že si môžu vybrať, kde ešte by sa to mohlo dať. A prečo sme si mysleli, že nekonáte? Lebo ten fond stojí, on tam stojí reálne dva roky. Ako ja rozumiem, že ste nám potom deň pred zastupiteľstvom poslali, že ako asi ho chceme čerpať, ale my to takto nejak sa nám zdá, že to tam proste stojí. Takže to len na to, čo ste hovorili. Ja verím tomu, že tá Žilina sa dá dostatočne zazeleniť a že to vieme zvládnuť, že aj oproti tomu, čo ste vymenovali, sa dá ešte pridať niečo, tak aby tí občania mohli dostať a poslanci do tých mestských častí to, čo chcú.
Dobre, poďme prosím na diskusné príspevky. Prihlásený do diskusie pán poslanec Cibulka, pani poslankyňa Šuteková, pán poslanec Randa, Balogová, pán Chodelka, hlavný architekt a pán poslanec Trnovec. Ukončujem možnosť sa prihlásiť do diskusie. Začína pán poslanec Cibulka, nech sa páči. Pán primátor, ja som bol faktickou, prepáč. Tak potom pán poslanec, sa poprosím, keby si sa normálne s faktickou prihlásil. Keď vieš pociťovať potrebu, že potrebuješ na niekoho reagovať, tak sa prihlás s faktickou, dobre? Takže diskusný prístup uzatvára pán poslanec, tá pán hlavný architekt Chodelka. Dobre, pán poslanec Cibulka, nech sa páči, môžeme začať. No, takže v prvom rade ten argument pre nepísanie, že ukladáme niečo prednostom, na čo nemáme právo, samozrejme nie je pravdivý. Podľa právnej analýzy jednoducho mestské zástupiteľstvo musí nejakým spôsobom prijať nejaké performatívne uznesenie a je to len formálna záležitosť, aby bolo vykonateľné. To za prvé. Za druhé, Miriam už aj spomenula niektoré tie dôvody, pre ktoré považujeme za prekročenie právomoci, to, že primátor nepodpísal toto uznesenie. V prvom rade teda jednoducho túto primátor tvrdí, pán Fiabana, že je nevýhodná toto uznesenie a táto výsadba 800 stromov, čo samozrejme nie je pravda. Tento fond náhrady drevín je určený primárne na výsadbu stromov. Aj na iné zelené aktivity, ale primárne naozaj v dnešnej dobe z tohto mesta majú sadiť stromy, ktoré majú veľmi veľký význam pre život obyvateľov v našom meste. A jednoducho práve na to je tento fond určený, sú tam 2 milióny eur a jednoducho potrebujeme ho vyčerpať práve na takéto reálne, hmatateľné a prospešné projekty. To je teda za prvé. Za druhé teda sa tvrdí, že táto výsadba duplikuje nejakú činnosť mestského úradu a ten nemá kapacity. Tu treba povedať jednoducho, že tento náš návrh je oveľa koncepčnejší ako to, s čím nakoniec zareagoval pán Fiaba na náš návrh a predstavil vlastný plán výsadby. Je koncepčnejší v tom, že pripravuje plán výsadby alebo zabezpečuje plán výsadby v komunikácii s poslancami, s občanmi a s odborníkmi. Čiže my vytvárame istý prvý krok týmto uznesením, kde sa má táto výsadba koncepčne pripraviť a systematicky nastaviť aj miesta tejto výsadby. To za prvé. Čo je veľmi dôležitý moment, keďže plán výsadby pána Fiabana nebol odkonzultovaný ani s poslancami, ani s občanmi a bol nám iba poslaný na základe 211 mailom po zastupiteľstve. Náš návrh ráta práve aj so systematickým plánovaním a s tým, aby sa tohto procesu zúčastnili aj poslanci, aj Komisia životného prostredia a občania v konečnom dôsledku. Čiže aby nedošlo k nejakým problémom, aby sme mali čas si pripraviť v každom mestskom obvode vlastne dostatočný počet stromov. Tam, kde už je veľa, kde sme sadili na slovníkach 300 stromov, nemusíme sadiť plnú stovku, ale tam, kde jednoducho máme aj podnety od občanov a na základe pripomienok odborníkov. Čiže náš materiál je teda o dosť koncepčnejší. A samozrejme, treba ešte povedať to, že tu to bol nejaký argument, že sa uprednostňuje kvantita nad kvalitou. No, tak to práve nie je pravda. V tom fonde je dostatok financií aj na to, aby sme zafinancovali aj vzrastlé stromy, aby jednoducho sa typ týchto drevín, ktoré sa budú sadiť, prispôsobili aj potrebám toho daného obvodu, dokonca tej dané lokality a mali to dobre nastavené. Čiže náš návrh sa skladá z troch krokov, príprava, realizácia a dokonca, ešte na rozdiel, ešte dali sme si pozor, aby sa nestalo to, čo na Solinkách, kedy mesto odmietlo polievať tieto stromy v najväčších teplách, ak sme zaregistrovali možno celkovo na našom území. Tento náš návrh myslí aj na následnú starostlivosť o tieto dreviny a poskytuje možnosť čerpať na to financie. Čiže jednoducho, toto je veľmi dôležitý moment, že tá systematickosť nášho návrhu, ktorý sa skladá v podstate z troch krokov, ráta aj s následnou údržbou týchto stromov 2 roky. Čiže jednoducho tento návrh by mal byť takým modelovým návrhom, ako pristupovať k výsadbe stromov v našom meste v budúcnosti.
Takže ja som veľmi rád za túto spoluprácu s Miriam, lebo jednoducho naozaj toto bol veľmi dobre pripravený materiál a myslenie na budúcnosť, nielen na prítomnosť. A veľmi dôležité ešte podotknúť jednu vec. Pán primátor hovorí, že nestíhajú robiť pracovničky na mestskom úrade takéto veci. Preto sme dávali aj, preto som predkladal aj návrh na samostatný odbor životného prostredia, ktorý by bol profesionálne na to pripravený a mohli sme čeliť aj klimatickej kríze, aj všetkým výzvam, ktoré sú dnes, ktorým dnes musíme čeliť. A dôležité je podotknúť, že tak, ako sa robila výsadba na Solinkách, predpokladám, že mesto externým spôsobom zaobstará spoločnosť, 10 sekúnd, pán poslanec, ktorá vytvorí túto štúdiu a bude to robiť externá spoločnosť, čiže nie pracovníci mestského úradu. Tu ste tiež nehovorili pravdu. Ďakujem pekne, pán poslanec. Ďakujem. Ja som nikde nepovedal, že pracovníčky úradu nestíhajú. Povedal som naopak, že si ich robotu veľmi vážim a robia výbornú robotu. To som povedal opakovane. Ani raz som nepovedal. Fakt mi nevkladajte do úst niečo, čo som nepovedal. Ak sa chcete držať faktov, tak hovorte to, čo som povedal naozaj. Hej. A to je asi všetko k tomuto diskusnému príspevku. S faktickými na pána poslanca Cibulku, pán poslanec Groma. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja som sa hlásil fakticky ešte úplne na začiatku, pretože si myslím, že sme ho mali hlasovať v predchádzajúcom bode dvakrát. Hlasovali sme raz, to bolo potvrdenie pozmeňujúceho návrhu pána poslanca a potom by sme mali hlasovať ešte ako celok. Chcem sa opýtať teda návrhovej komisii, či je to v poriadku. Dobre, v poriadku. Sme pri inom bode, ale návrhová komisia, ak má pristarať čas, nech sa tým kľudne zaoberá, alebo dávam priestor. My sme to vyhodnotili takto, ja to uznesenie ani nespochybňujem a nespochybním, proste bolo prijaté v tej forme, ktorú nakoniec ste vy navrhli, to znamená po forme, ktorá je presným znením toho, čo bolo predložené na decembrovom zastupiteľstve a z nášho pohľadu je to takto v poriadku, z nášho pohľadu. Ale ak návrhová komisia dospie k inému záveru, tak nech sa páči, ale v tom prípade nám to musíte povedať. Pán poslanec Trnovej s faktickou, nech sa páči na pána poslanca Cibulku. Ja by som chcel len reagovať faktickou poznámkou. Ja jediné, čo môžem vytknúť, je, že z odboru životného prostredia alebo z referátu, alebo ako sa tu volá, že nie sme informovaní v predstihu alebo o krokoch, ktoré o tejto výsadbe. Ale zas chválim, včera som navštívil pani Bolibruchovú, ktorá pracuje na mestskom úrade a tam mi vysvetlila a dokonca mi aj odfotila ortofotomapu, kde je pripravovaná výsadba týchto drevín v mestskej časti Bičica. Ale toto je chyba, že nie sme informovaní, pán primátor, a toto bola len náhoda, že sme, aspoň ja som nevedel, kde tá výsadba je plánovaná. Ale chcem pochváliť ešte raz pani Bolibruchovú za ústretový krok a vysvetlenie, že kde výsadba týchto stromov bude prebiehať v mestskej časti Bičica. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec, beriem na vedomie. Diskusným príspevkom pani poslankyňa Šutek. Pán primátor, to je chyba, ja som tam nemala ručičku, pardon. Ďakujem pekne. Ďalší do diskusie pán viceprimátor Randa, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Dve najskôr také technické veci. S niektorými kolegami vieme, že budú musieť do 16. odísť, tak aj kvôli kolegom, ktorí majú materiály, aby ste o tom vedeli, že niektorí nebudú prítomní od 16. aspoň z nášho poslaneckého klubu. Druhá, za návrhu komisiu, ak môžem, tak mám za to, že sme všetci vedeli, o čom hlasujeme a bolo to zopakované, čiže za mňa je to v pohode, ale môžeme sa potom musieť aj prestávku kvôli tomu. A teraz k tomu materiálu. Veľmi sa mi zdá, že je to tak, ako keby, že jedno bolo mesto a druhé bolo to, že poslanci chcú sadiť a mesto chcú sadiť a že to nie je to isté. Že podľa mňa ako keby naozaj, že ten to gro tej diskusie je vlastne teraz ako keby o tom, že hlavne, aby sa nejak sadilo. A teraz mesto nejak dlhodobo konalo od roku 2020, vlastne pripravilo projekt na norské fondy, ktorý sa má završiť výsadbou v tomto roku 240 stromov
plus x tisíc sadení za strany. A pri tom projektovaní alebo pri príprave toho projektu bolo ťažké nájsť ďalšie miesta na výsadbu stromov. Ako keby aj to, čo ako keby nezaznieva v tej argumentácii, možno alebo nie úplne počiarknuté, je, že vlastne je dosť ťažké jednak nájsť nové lokality na stromy, ale nehovorím, že nie sú, ale že je aj možno v tom ako keby taký ten, že vlastne, že to, čo chcú poslanci, je podľa mňa aj to, čo to ten mestský úrad nachystal a možno sa tie počty ako nelicujú, že 640 versus 800 možno nie je úplne totožné, ale že by som v tom nehľadal ako keby, že by som v tom fakt nehľadal ten konflikt, ale skôr ako keby možno len prijať, že v nejakom momente bolo potrebné sformulovať nejaký návrh na výsadbu, ktorý sa sformuloval pre potreby projektu, ktorý bude financovaný z externých zdrojov, mesto to nebude stať ani euro, alebo teraz spolufinancovanie. A že vlastne toto je to primárne, čím aj ten odbor sa má ako keby zaoberať, aby dostal tomu projektu, ktorý má svoje časové limity a takisto vlastne má ako keby nemožnosť posúvať tú výsadbu. To znamená, že ak ten návrh smeruje k tomu, že po širokej diskusii občanov, poslancov a UHA má vzniknúť návrhy na výsadbu, tak chápem ako keby, že chápem, ako smeruje ten návrh, ale nie je kompatibilný napríklad s tým projektom. Čiže chcem len tým povedať, že to nie je úplne čierno-biela a že fakt aj v tejto veci podľa mňa by bolo fajn sa trochu počúvať, lebo si myslím, že tu nie je úplne zámer sa vzájomne bojkotovať. A teraz ako keby ani preto sme to niektorí minule nepodporili, ani to dnes nepodporíme ten návrh práve z tohto dôvodu, že ako keby naozaj je to len niekedy o tom porozumieť, že proste to mesto má, alebo ten mestský rad má z nejakého momentu nejaký názor. A pripájam sa k tomu, že dievčatá na životnom prostredí sú podľa mňa jedným z výkvetov tohto mesta, tak by som ich prácu ocenil. Ďakujem. Ďakujem, pán viceprimátor. S faktickými na pána viceprimátora, pán poslanec Delinčák, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Ja si myslím, že to pán viceprimátor veľmi pekne povedal, že viac by sme sa mali počúvať, možno sa snažiť aj riešiť veci viac na pôde mestského úradu ako uzneseniami v zastupiteľstve. Ja som rozprával aj s pánom hlavným architektom a tiež v podstate tie stromy sa v meste sadia. Hej, nezažil som, že by, keď poslanci ozaj chcú sadiť, že by naražali na nejaké neprekonateľné problémy a či tých stromov vysadíme 600 alebo 800, to asi, nechcem povedať, že je to jedno, ale že sú to kapacity úradu aj nejaké veci okolo toho. Ja by som uvítal, že by takéto materiály možno sa ozaj komunikovali viac na pôde úradu ako na zastupiteľstve a ešte nedaj Boh na mimoriadnom mestskom zastupiteľstve. Vo finále ide podľa mňa každému o to isté a tu ozaj si myslím, že ľudia na úrade robia dobrý kus práce a ďaleko ľahšie sa to presadí komunikáciou s nimi ako takto. Takže pán viceprimátor to za mňa podal veľmi pekne a chcem aj ja pochváliť ľudí na úrade a prihovoriť sa skôr za také konsenzuálne riešenia a mier medzi sebou ako hrotenie situácie v takýchto prípadoch. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne, pán poslanec. S faktickou, pán poslanec Cibuľ. No, jak som zdôraznil, Vlado, že tieto návrhy sa vôbec nebijú, ale doplňajú, keď už teda. A už druhýkrát si proti výsadbe, takisto ako si bol proti výsadbe na Solinka, ktorú sme nakoniec presadili, aj popolievali stromy cez leto. Takže ja som pekne vidnal v tej realite, ako to kto myslí. A samozrejme, tým miesta samozrejme nie je problém s nájdením miest na stromy. Každý rok máme veľký úbytok stromov a bude ešte väčší kvôli klimatickej kríze. Budeme to mať naozaj čoraz väčšie teploty a tá starostlivosť nie je tak, ako by mala byť, takže ten výpadok stromov bude stále pokračovať a narastať. Toto má práve zamedziť tomu, aby sme boli za isté obdobie v minusových hodnotách, pretože naozaj tá výsadba stagnuje. Keď to porovnáme s porovnateľnými mestami, tak naozaj ich sadíme oveľa menej. Čiže toto má len nahradiť v podstate ten výpadok z tých stromov za nejaké časové obdobie a absolútne sa to nebije. To sa iba doplňa a náš návrh je dobrý v tom, že naozaj podchytáva aj plánovaciu časť s občanmi, s poslancami, s odborníkmi a takisto aj tú údržbu. Čiže v žiadnom prípade tu nedochádza k rozporu ani s výsadbou, ktoré teda potom naplánovalo mesto, ani žiadnym iným spôsobom, žiadnou inou výsadbou
a tie miesta naozaj nie je problém nájsť. Pán poslanec, ďakujem pekne, pán poslanec. 1 minúta 15, znova som vám dával čas viac, ako si zaslúžite. A aký máte právo? Pán viceprimátor nepovedal, že je proti výsadbe. Vkladáte niečo, čo nie je pravda. A v jeho prípade je to skôr urážka. A ďalšia vec. Chcem vás poprosiť do ďalšieho zastupiteľstva, keby ste na mestský úrad dodali čísla, čo sa týka obytku stromov na území mesta Žilina. Keď hovoríte o obytku, tak vás poprosím, aby ste mestského zastupiteľstva informovali, koľko stromov v posledných rokoch v meste ubudlo. Ďakujem pekne. Ale doplňte to aj informáciou, koľko stromov pribudlo. To bude potom korektné naozaj, aby sme mali tie čísla, že či ubúda alebo neubúda a tak ďalej. To by bolo veľmi poctivé voči občanom tohto mesta. Pani poslankyňa Martinková s faktickou, nech sa páči. Dobrý deň, prajem. Ja by som sa chcela možno aj laicky spýtať, že či by sa to nedalo nejako sprienikovať, že vlastne tých 640 stromov, ktoré mesto má naplánované sadiť, že doložiť k ním napríklad tých 160 stromov do tých 800, s tým, že vlastne by sa toto uznesenie naplnilo viac menej tým, že by participovalo z časti na to mesto a že toto by bol taký doplnok. Lebo tiež, alebo nejako to etapovito rozdeliť, že nejaký prienik z toho urobiť a plus 160 stromov k vašim, teda našim, že či by sa to takto nedalo. Vaše stromy, naše stromy, hej. Je to trapné, ospravedlňujem sa. Hej, že, tak... že toto uznesenie naplniť tým, čo máte vy naplánované. Plus ešte niečo. Pani poslankyňa, to presne ako si to... Ale si to vystihla, že naše, vaše. Nie, ide o naše strany spoločné. Ja to poviem inak. A znova vnesiem polemiku. Keby predkladatelia predtým, ako ten materiál, opakujem znova, bez komunikácie s UH a s odborným rastom priestranstva prišli a povedali, že to chcú riešiť, tak výsledkom by mohol byť spoločný materiál, ako dúfam, že vznikne spoločný materiál hlavnom športovej haly. A mohol to byť materiál, ktorý by predkladali všetci poslanci s primátorom, predložil by to, spracoval by to UH s verejným priestranstvom. Výsledok by bol počet stromov, ktorý vieme v tomto roku reálne zvládnuť. Čiže ešte raz opakujem, dostali ste tie čísla. 200 až 600, 838 stromov je plánovaných vysadiť v tomto roku, plus ďalších 170 stromov v lesoparku a plus 12 000 sadeníc v našom lese za strany. Čiže je to viac ako tých 800. To znamená, ja to vnímam tak, že keby to bol normálny proces, ale nebol, tak dneska sa bavíme možno o nejaký ešte úprav v vysvetlení, že tam naozaj dneska kapacity už nie sú, priestor tam už nie je, tak sa naozaj môžeme baviť o spoločných 850 stromov v meste Žilina a všetci by sme boli spokojní. Ale namiesto toho tu máme dva návrhy, ktoré navzájom sa snažia presvedčovať, že kto je väčší ochranca prírody a väčší saditeľ stromov, čo je absolútny nezmysel. Ale tu odmietam zodpovednosť, pretože ja som túto cestu takýmto spôsobom nezačal. Ale áno, máš úplnú pravdu, kľudne mohol byť spoločný materiál. Presne tak, súhlasím. Aj môže byť dokonca, by som ešte aj povedal. Pani poslankyňa Šuteková, nech sa páči. S faktickou. Pán primátor, vy sa vlastne mýlite v tom, lebo na pôde mestského zastupiteľstva ešte nebolo prijaté uznesenie o tom, že chceme komplexne vysádzať stromy. Na pôde mestského zastupiteľstva, ktorý je orgánom, ktorý vlastne ako keby rozhoduje o tých hlavných veciach našej obci. To znamená, to, čo vy si plánujete na úrade, to v podstate je v zásade veľmi chválihodné, ale pre rozhodovanie mestského zastupiteľstva ako orgán je to ako keby iba poradné. To znamená, ja sa prikláňam k tomu, že Ivetka má pravdu, pretože mestské zastupiteľstvo, ak dnes príjme toto uznesenie, to znamená, že vy len máte vysadiť tých 800 stromov. A akým spôsobom to spravíte, či na základe tej vašej plánovanej výsadby a tej kusu roboty, ktorú ste už robili, a doplníte tam veci potom z obvodov, ktoré my chceme, je to absolútny košer. Absolútny košer. Lebo akože tu treba rozdeliť úplne, že dva procesy, ktoré tu niekto spája, lebo vy ste nepodávali taký materiál ešte nikdy. Teraz je prvýkrát podaný v zastupiteľstva. To znamená, áno, ak sa schváli tento materiál, tak sa môže zladiť. Áno, a presne tak. A keď sa dneska, keď to neprejde, tak je to úplne košer,
pretože stromy sa budú aj tak sadiť. Čiže aj keď to neprejde, že väčšina nenajde sa dostatočný počet poslancov, tak je to úplne v poriadku, lebo tie stromy sa sadiť budú. Súhlasím s vami. Dobre, pán poslanec Sáder s faktickou. Ďakujem pekne. Ja by som sa povedal jednu vec, že včera som navštívil pána riaditeľa útvaru hlavného architekta Chodelku, bol som na UHA a mali sme takú diskusiu kvôli stromom konkrétne. Ja som veľmi rád, že sme v politickej kuchyni riešili vysadenie stromov a som veľmi rád, že tam bola pani Kyselová, pani Bolibruchová a prešli sme si konkrétne obvod číslo 7 Banovú zavode Lehotu. A ja si myslím, že stromov nikdy nie je málo. To súhlasím s kolegom Cibulkom, kolegyňou Šutekovou, kolegyňou Martinkovou, Balogovou a ostatnými. Ale zároveň musím povedať, že tak, ako sme sa včera nádherne zhodli, výnimočne posledné časy, na téme športovej haly a dnes to tu neriešime, tak ja vidím prienik aj v tom, aby sme si skúsili nájsť priestor a sadnúť si, pretože ja to vnímam a chcem pochváliť pána Chodelku aj ostatných zamestnancov, že sme si naozaj funkčne hodinku a 20 minút prešli veci. A toto chcem povedať, že stromov nikdy nie je málo. Na druhej strane, poďme sa, pán primátor, rozprávať. Pani z životného prostredia, poďme sa o tom baviť. Poďme hľadať prienik a vyzývam k tomu, aby sme viacej hľadali spoluprácu ako rozbroje a boje. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ideme ďalej s faktickou. Pani poslankyňa Šuteková. Ja som sa vypla, to bola zabudnutá. Prepačte. Poprosím diskusný príspevok ešte. Ja mám. Pani poslankyňa Balogová, nech sa páči. Ďakujem. Prepačte, mi kamera hapruje. Ja len zopakujem to, čo som hovorila aj minulé zastupiteľstvo. Tým, že my sme nevedeli, že mesto plánuje vysadiť 800 stromov, teda respektíve 850, tak sme dali tento návrh. Čiže tieto dva návrhy sa nevylučujú. V tomto materiáli sa hovorí v roku 2022 vysadiť 800 stromov. Čiže to je presne to, ak mesto už má naplánované nejaké lokality a plánuje ich vysadiť, tak tým pádom to uznesenie je splnené. Alebo bude splnené. Čo vlastne je rozdiel v tom, že mesto veľakrát veci plánuje a nedotiahnu sa do konca. Vieme to všetci poslanci aj z obvodov, ktorí sa nám naplánovali veci, ktoré sa zrealizujú a nikdy sa nezrealizovali. Ale tým, že teraz toto uznesenie by sme schválili, máme o mnoho väčšiu záruku, že tých 800 stromov sa naozaj vysadí, pretože aj minulé roky sme mali urobiť 23 ploch, urobilo sa 7. Mali sme urobiť kopec vecí, ktoré sa nakoniec nestihli. Takže ak podporíme toto uznesenie, my vôbec nechceme, aby sa vysadilo viac stromov, ako má mesto v pláne v tohto roku, ale iba aby za rok 2022 bolo na území mesta vysadených 800 stromov. Ak sa splní to, čo hovorí pán primátor a to, čo majú naplánované pracovničky na meste v odbore životného prostredia, tak absolútne nemáme o čom nejakým spôsobom diskutovať, že to je nesplniteľné. Je to maximálne splniteľné, ale máme ako poslanci a ako občania o mnoho väčšiu záruku, že tie stromy tam budú. Ďakujem. Dobre, nebudem reagovať. Pán Chodelka, nech sa páči. Dobrý deň, ja vás zdravím, dámy a páni. Myslím, že by bolo naozaj povedané skoro všetko. Pani Šuteková, naozaj po vašich slovách mi naozaj odľahlo, lebo vidím, že sa asi ideme tou dobrou cestou. Jedinú technickú poznámku chcem podotknúť, že určite to bude mať aj nejaký dopad na rozpočet, pretože na UHA sa vedujeme tomu návrhu tých vysadnutých stromov a minimálne potrebujeme zistiť technickú infraštruktúru, to znamená siete. Nie je to také jednoduché nájsť, hlavne v centre mesta. Takže bude to mať určite aj dopad na rozpočet, minimálne na identifikáciu inžinierských sietí. To je všetko. Dobre, ďakujem pekne. Ešte ukončujeme diskusné príspevky a faktické poznámky. Ešte pani Šuteková, nech sa páči, ako predkladajúci. Ja už nechcem zdržovať, viem, že poslanci sú rozhodnutí, ale pre tých, ktorí nie, ako to záverečné slovo v zásade povedala Zuzka Balogová. Veľmi dobre. Akože toto je jediné uznesenie, ktoré sa prijíma o výsadbe na mestskom zastupiteľstve. Môže sa naplniť tak, že časť sa urobí z toho, čo má mesto naplánované a časť sa dokončí z toho, čo chcú poslanci a máme aj nejaké pozbierané veci od občanov, že kde by sme to chceli vlastne všetko dávať.
absolútne vykonateľné uznesenie. Chcem vás poprosiť aj kolegovia, ktorí nie ste rozhodnutí o podporu. Ďakujem. Dobre, dámy a páni, nevidujem žiadny pozmeňujúci návrh, takže nech sa páči, budete hlasovať o tom uznesení tak, ako bolo predložené. Prezentujte sa a hlasujte. Prezentovalo sa 22 poslancov. Môžeme hlasovať. Ukončujem hlasovanie, nech sa páči. Zabolo 17 poslancov, nikto nebol proti, zdržali sa 4, jeden poslanec nehlasoval. Konštatujem, že tu na v tomto prípade veto nebolo prelomené. Ja len konštatujem, že to, čo vám bolo prezentované v zmysle krokov mesta, čo sa týka správy a údržby zelene, robíme všetko preto, aby bolo to samozrejme dodržané. Aj túto dnešnú situáciu, aj to, čo sa udialo predtým, si nejako vyhodnotím a potom prípadne prídem s nejakým riešením. Možno je to poučenie pre obidve strany. Nech sa páči, pokračujeme v rokovaní ďalej. A ďalším bodom je opäť potvrdenie uznesenia mestského zastupiteľstva 316/21, ktorého primátor pozastavil tým, že ho nepodpísal. To je ohlasenie výrubou drevín a stromov na celom území mesta Žilina. Viete, čo nebudem už do tej diskusie vstupovať, pokiaľ sa naozaj nevysvíte niečo, na čo budem potrebovať reagovať. Argumentáciu som vám poslal, je podľa mňa veľmi zrozumiteľná. Spracovali ju pracovníci, ktorí sa s tým dennodenne stretávajú, takže berte to ako stanovisko odborné a samozrejme stanovisko aj moje a ostatné samozrejme na vašom hlasovaní. Takže ten materiál vám bol porozručený s pozvánkou, 8 poslanci zastupiteľstva ho predkladajú, uvedie ho pani poslankyňa Šuteková, predpokladám, nech sa páči. Pán primátor, zaslali ste nám stanovisko, prečítali sme si to, čo ste na základe čo sa nepodpísalo toto uznesenie. Ja som poslala takisto právnu analýzu, ktorá hovorí jasne, že toto uznesenie zo strany tých, ktorí vám vypracovali to stanovisko, bolo iba nesprávne prečítané. Prečítané, doslovne prečítané, nie že nepochopené, ale nesprávne prečítané, pretože oni tvrdia, že nemôže byť komisia životného prostredia, a to je v druhom bode, účastníkom konania a nemôžeme s ňou prerokovať jednotlivé výruby. Ale to naše uznesenie ho to ani nežiadalo. V našom uznesení sa píše, že tie masívne výruby sa majú komisii životného prostredia dať len na vedomie, akýmkoľvek spôsobom si mesto vyberie, čo je pre ňoho najjednoduchšie, tak takto spraviť. To znamená, že ak sa mailom, ak príde nejaký veľký masívny výrub, o ktorom sa dostane na mesto informácia, CTRL, posunieme iba informáciu, tak je to uznesenie presne napísané. A tá druhá výhrada bola v tom, že má príslušný odbor predložiť a zverejniť informatívnu správu o všetkých vyrúbaných stromoch, ktoré sa uskutočnili na základe zákona o ochrane prírody, kde výruby, ktoré sa uskutočňujú vlastne bezprostrednom ohrození zdravia alebo života človeka, alebo bezprostrednej hrozbe. A na to ste napísali ako odôvodnenie, že vy nemáte šancu vedieť o týchto výruboch na území mesta Žilina, lebo sa nahlasujú okresnému úradu. Ja súhlasím, to je pravda. Iba, že to uznesenie je napísané inak. To uznesenie hovorí presne o tom, že ktoré dal príslušný odbor spraviť. To znamená, o ktorých rozhodlo mesto. To znamená o drevinách mestských, na mestských pozemkoch. A o tom snáď ten odbor informáciu má, že tu naozaj nehnevajte sa, došlo k nesprávnemu prečítaniu toho uznesenia. Pretože my tam píšeme, aby ten príslušný odbor predložil zverejnenú informáciu o vyrúbaných stromoch, ktoré uskutočnil ten odbor mesta v rámci tohto uznesenia. Takže ja aj uisťujem kolegov poslancov, že všetka táto agenda o výruboch, áno, naozaj, ja som počúvala aktivistov, ochranárov,
Urobili sme to tak, aby oni boli spokojní. Chceli sme dosiahnuť väčšiu transparentnosť v veci. Chceli sme sa vyhnúť aj tomu, aby ľudia proste negatívne reagovali na to, keď sa zrazu nejaké veľké výruby dejú, aby sme o tom boli informovaní. Akože v tomto uznesení nejde o nič iné, len o väčšiu transparenciu mesta, aby sme sa možno zaradili medzi mesta, ktoré už začali zverejňovať oznámenia o výruboch a rozhodnutia, a aby sme mali informácie. Nie o nič iné, tam nejde o žiadnu inú ťažkú záležitosť. Čiže je to len ústretový krok v rámci zverejňovania týchto vecí. Sami ste videli, čo sa tu deje, keď sa vyrúbavajú nejaké stromy, ako to bolo na tej univerzite, a my nemáme informáciu, respektíve možno sme ju nejakým spôsobom zanedbali, podcenili, alebo bola povedaná niekedy veľmi, veľmi dávno, a potom nevieme, ako by na to reagovať. Čiže naozaj o nič iné nešlo, len o transparentnenie procesov, a bolo to zle prečítané zo strany úradu. Toto uznesenie je v absolútnom poriadku. Ja chcem poprosiť kolegovia o podporu, lebo si myslím, že aj pre úrad je to dobré, aby sa stal transparentným a aby jednoducho tieto informácie išli medzi ľudí von. Ďakujem. Dobre, ďakujem, pani poslanky. A poprosím vás, keby ste mi poslali tie príklady miest, ktoré to robia inak, aby som hlavne po tej legislatívnej stránke videl, že ako to vyriešili, veľmi by nám to pomohlo. Takže ak máte také konkrétne príklady, tak mi to pošlite, budem veľmi rád. Lebo aj nám záleží na tom, aby sme boli transparentným mestom. Pán primátor, už to pardon, bolo... Dopoviem, hej, prepáčte. A druhá vec je... Viete, ak mi dneska na zastupiteľstve hovoríte, že máte právne analýzy, a ja na to neviem reagovať. Vy to hovoríte tu, keby ste ich poslali dopredu. Pán primátor, takýto máme výklad. Pozrite sa na to správnik, mal z pán zamestnance úradu, že či naozaj to zle prečítali. Ja na to neviem reagovať. Neviem, naozaj. Tak to pošlite, aby sme dokázali reagovať. Tak môžem na to zareagovať. Ja som práve povedala, že na to netreba právnu analýzu, lebo to si každý prečíta a vidí, že je to nesprávne prečítané. Hej, ale samozrejme, že tam ako keby sa stratilo to jedno slovičko u toho človeka, ktorý to čítal. A v tej komisii takisto tam nie je, aby bola účastníkom, aby sa to s ňou prerokovávalo a bola informovaná. Hej. To je jedna vec. A druhá vec, my sme už do materiálu dávali obec vysoká, myslím, že vysoká matky sudcov, kde to bolo ukázané, akým spôsobom to oni zverejňujú. Ja som pozerala potom aj mesto Trenčín a ďalšie iné, a samozrejme môžeme sa potom spoločne na to pozrieť. Nechcem viesť diskusiu. Povedali sme na začiatku svojho diskusného príspevku, že máte na to právny výklad, právnu analýzu alebo nejaký výsledok právny, tak ja to iba na to reagujem. Dobre, ale nemusíme polemizovať vôbec. Nech sa páči, otváram tomuto bodu diskusiu. Keďže sa nikto neprihlásil, ukončím možnosť sa prihlásiť do diskusie. Dámy a páni, nech sa páči, hlasujte. Zvuk, pán primátor. Pán poslanec, ďakujem. Vidím, že ste ešte stále pozorní, ale to bežci robia, že sú stále v strehu. Díky. Hovorím, že teraz nedošlo k prelomeniu veta primátora v tomto prípade, ale každopádne aj na upozornenie pani poslankyne Šutekovej si to prejdem. Ešte s kolegami, či náhodou došlo k nepochopeniu uznesenia. To je jedna vec. Druhá vec je... Pozrieme sa vecne na to v rámci legislatívy, aj možno nad rámec legislatívy, ako vieme tú požiadavku ohľadom informácií, čo sa týka výrubov, keďže je to citlivá téma. Rozumiem tomu, sám žiadam kolegov, aby ma upozorňovali, keď dôjde
keď je plánovaný nejaký výrub. Naposledy ste si všimli, že sme avizovali výrub na pozemkoch mesta, ktoré sú spojené s cyklotrasou, ktoré sú spojené s revitalizáciou materskej školy, a teraz neviem, či Petslavov, teraz nepamätám tú škôlku, a ešte potom s odstránením krovín okolo hájka, čo sa týka diviakov, dali sme to dopredu, budeme takto aj ďalej pokračovať. Čo sa týka výrubu na cudzích pozemkoch, viete, poviem aj tá murgaška, hej, ako 90% drevín náletových, o ktoré sa majiteľ na pozemku nestaral, až vyrástli na stromy, ale podstatné je to, že tam sa to zrevitalizuje, ide tam náhradná výsadba a proste ja len možno, že to v rámci rozpravy, keď už teda o tom hovoríte, tak povedzte aj to B, čo niekedy nevidím, aj to B, keď konštatujete, ak je primátor proti stromom, že ako to vlastne ten proces funguje aj s tou náhradnou výsadbou, ale to je vaše rozhodnutie a vaše vlastné svedomie. Dobre, otváram rozpravu, nech sa páči. Keďže sa nikto neprihlásil do rozpravy, ukončujem aj tento bod, dámy a páni. Ja som sa hlásil. Pán poslanec Adler, nikde ťa nevidujeme. To je s faktickou. Pán poslanec, bolo to napriek potom, ako som ukončil, ale napriek tomu ten priestor ti dám a poprosím o stručnosť. Nech sa páči. Idem veľmi stručne a rýchlo. Ja by som chcel iba poďakovať Dominikovi Hriníkovi za zvolanie včerajšej online diskusie ku materiálu ohľadom športovej haly. A chcel by som veľmi úplne stručne a krátko povedať aj taký môj postoj a názor z toho, čo sa vlastne udialo. Mne sa páči, že návrh sa ide prepracovať, ktorý sa predkladá na riadne zastupiteľstvo a ideme na tom robiť všetci, minimálne tí, ktorí majú záujem sa angažovať. No a takýto návrh sa mi veľmi pozdával, komunikovali sme aj u nás na klube, aj s poslancami, ktorí sú nezaradení v kluboch, aj s inými klubmi. No a takáto práca sa páči nielen nám ako interne, ale takéto gesta vnímajú veľmi pekne aj občania, kedy naozaj sváry a hádky bokom a poďme sa pozrieť na to, ako sa to dá robiť a ako skúsiť spraviť tou spoluprácou nejaký výsledok. Aj napriek tomu, že je ten volebný rok a ešte to budeme veľmi všetci cítiť, a si myslím, že veľa z nás si to uvedomuje, ale aj napriek tomu sa toto podarilo. Takže ďakujem veľmi pekne ešte raz a verím tomu, že toto bude také semienko k tomu, aby sme vedeli sa rozprávať slušne, korektne, najmä interne, nie pred občanmi, aby sme tu mali žiaru reflektorov pomyselných alebo počítačov pred nami teraz a budeme takto spolupracovať naďalej. Takže ešte raz ďakujem pekne všetkým. Ďakujem pekne, pán poslanec. Takže dámy a páni, sme na konci, chcem sa pán poslanec Hriník na pána poslanca Cadera. Ďakujem za slovo. Tiež tak chcem poďakovať za to, že sa všetci pripojili, tí, ktorí mali záujem a našli sme spoločné riešenie pre dobro obyvateľov. Takže ďakujem. To je všetko. Dobre, ďakujem. Dámy a páni, chcem sa spýtať návrhovej komisie, či bol doručený písomný návrh uznesenia, o ktorom sa nehlasovalo, alebo či sa hlasovalo o všetkých predložených návrhoch. Neviem, kto tu je ešte. Môžem ja. Nech sa páči, pani poslanci. Myslím si, že je to v poriadku, že sa hlasovalo o všetkom. Ten jeden problém sme vyriešili, tak ako už pán viceprimátor povedal. Tak skontrolovala som uznesenie, ktoré poslal pán Pažický a je to správne celé, tak ako sme to zahlasovali. OK, ďakujem pekne, dámy a páni. My to končíme úriadne zastupiteľstvo. Pravím vám zvyšok. Príjemný zvyšok dňa, pekný víkend. Dovidenia, do počutia. Dovidenia. Majte sa, dovidenia. Dovidenia.